deadly riots over the government's plan to avoid defaulting on its loans. Is that the unemployment keeps rising and it has to keep rising just because you have an excess supply of goods, which is this is all borrowed money that our and that debt is owned by banks in other countries. In the form of a convenient personal loan. Filter cigarette that delivers the taste, and I'm 45 malt liquor. Are you hot? Quite some time ago, by a section of America, is sponsoring. I first learned it from my grandmother. Moja stará mama bola úžasný človek. Naučila ma hrať hru Monopoly. Chápala, že účelom hry je získavanie. Získala vždy všetko, čo mohla, a nakoniec sa stala pánom hracej plochy. Potom mi vždy povedala to isté. Pozerala sa na mňa a povedala: raz sa túto hru naučíš hrať. Jedno leto som potom hral Monopoly takmer každý deň a vtedy som sa to naučil skutočne hrať. Pochopil som, že jediný spôsob, ako vyhrať, je úplné sústredenie sa na získavanie. Pochopil som, že ide o peniaze a majetok a že podľa toho sa hodnotí skóre. A na konci tohto leta som bol bezohľadnejší ako moja babka. Bol som pripravený obísť pravidlá, len aby som tú hru vyhral. A ešte v tú jeseň sme si spolu sadli a hrali. Zobral som jej všetko, čo mala. Videl som, ako mi odovzdáva posledný dolár a vzdáva sa po úplnej prehre. Potom ma naučila ešte jednu vec. Povedala: a teraz to všetko pekne odlož späť do škatule. Všetky domy a hotely, všetky železnice a rozvodné spoločnosti, všetok majetok a všetky tie nádherné peniaze. Všetko to pekne odlož do škatule. Nič z toho nebolo v skutočnosti tvoje. Na chvíľu ťa táto hra úplne pohotila, ale ona tu už bola dávno pred tým, ako si sa ju začal hrať. A bude tu ešte dlho po tebe. Hráči prichádzajú, hráči odchádzajú, domy a autá, majetok a oblečenie a dokonca aj tvoje telo. Pretože faktom je, že všetko, čo uchopím, skonzumujem a nahromadím, pôjde späť do škatule a ja prídem o všetko. Musíte sa teda sami seba spýtať, keď konečne dosiahnete to najvytúženejšie povýšenie, keď spravíte ten najvýhodnejší obchod, keď si kúpite ten najlepší dom, keď si zabezpečíte finančnú istotu, keď sa vyšpláte na ten najvyšší stupienok na rebríku úspechu, ktorý dokážete dosiahnuť. A vzrušenie sa vytratí. A to si buďte istí, že sa vytratí. Čo potom? Ako dlho musíte kráčať touto cestou, kým uvidíte, kam vedie? Určite vám je jasné, že nikdy nebudete mať dosť. A tak musíte sami sebe položiť otázku. Na čom skutočne záleží? Thank you.
Keď som bol malým chlapcom, vyrastajúcim v New Yorku, odmietal som prisahať vernosť vlajke. Samozrejme, že hneď ma poslali do riaditeľne. A riaditeľ sa ma spýtal, prečo nechceš skladať sľub vernosti? Všetci to robia. Povedal som, že kedysi všetci verili, že Zem je plochá, ale to neznamená, že to je tak. Vysvetlil som mu, že Amerika dlhuje všetko, čo vlastní iným kultúram a iným národom a že by som radšej prisahal vernosť planéte, Zem a všetkému, čo na nej žije. Toto sa stalo krátko predtým, ako som opustil školu úplne a v izbe som si postavil laboratórium. Tam som sa začal učiť o vede a prírode. Vtedy som si uvedomil, že vesmír podlieha zákonom a že ani človek, ani spoločnosť, ktorej žije, nie je žiadnou výnimkou. Potom prišiel krach v roku 1929 a odštartoval obdobie, ktoré dnes nazývame veľká hospodárska kríza. Nemohol som pochopiť, prečo zostali milióny ľudí bez práce, bez domova a bez jedla, zatiaľ čo všetky továrne tu stále boli. Zdroje boli naďalej k dispozícii. Práve vtedy som si uvedomil, že pravidlá ekonomickej hry sú vo svojej podstate neplatné. Krátko na to začala druhá svetová vojna, v ktorej sa rôzne národy navzájom systematicky ničili. Neskôr som vypočítal, že všetko to ničenie a premárnené zdroje, ktoré sa vynaložili na tú vojnu, mohli bez problémov pokryť potreby všetkých obyvateľov Zeme. Odvtedy pozorujem, ako si ľudstvo dláždi cestu k vlastnej záhube. Bol som svedkom neustáleho plytvania a ničenia vzácnych, neobnoviteľných zdrojov v mene zisku a slobodného trhu. Sledujem, ako sa spoločenské hodnoty postupne redukujú na hodnoty umelého materializmu a nezmyselného konzumu. Rovnako pozorujem, ako finančné mocenské štruktúry kontrolujú politiku v našej tzv. Slobodnej spoločnosti. Dnes mám 94 rokov a obávam sa, že spoločnosť dnes vyzerá rovnako ako pred 75 rokmi. Toto svinstvo sa musí skončiť. Ak ste vedcom, niekde vo vašej hlave, vo vašej mysli je zapísaný koncept genetika versus prostredie, ktorý vyznieva podobne ako súboj kola versus Pepsi alebo Gréci versus Trojania. Koncept genetika versus prostredie predstavuje veľmi zjednodušený pohľad na to, aké vplyvy na nás pôsobia. Od vplyvov, ktoré určujú, ako sa bunka vysporiada s energetickou krízou, až po vplyvy, ktoré určujú, kto sme na tej najindividuálnejšej úrovni našej osobnosti. Nachádzame sa však v tejto úplne falošnej dichotómii, ktorá je na jednej strane založená na tom, že príroda je základom všetkých príčinných vzťahov, že život je DNA, ktoré je kódom všetkých kódov, svätým grálom a všetko sa točí okolo nej. A na druhej strane tu máme perspektívu spoločenských vied, podľa ktorej sme spoločenské organizmy a biológia je tu len pre nižšie živočichy. Tvrdí, že ľudia sú nezávislí na biológii. Oba tieto extrémne pohľady na vec sú nezmyselné. Namiesto toho vidíme, že je prakticky nemožné pochopiť, ako biológia vlastne funguje, ak neberieme do úvahy vplyv životného prostredia. Jedným z najviac na hlavu postavených, ale najrozšírenejších a potenciálne nebezpečných pohľadov na vec je, toto správanie je geneticky podmienené. Čo presne sa tým myslí? Myslí sa tým strašne veľa podrobných vecí, pokiaľ sa vyznáte v modernej biológii.
Pre väčšinu ľudí to ale znamená deterministický pohľad na život, zakorenenie človeka v biológii a v genetike. Gény znamenajú, že nič sa nedá zmeniť. Gény znamenajú, že veci sú neodvratné a nemali by sme sa ani pokúšať to zmeniť, lebo len márnime čas. A nemali by sme mrhať ani prostriedkami spoločnosti a pokúšať sa o zlepšenie, lebo je to niečo neodvratné, nevyhnutné a nemenné. A to je úplná hlúposť. Veľa ľudí si myslí, že hyperaktivita u detí je geneticky daná, že schizofrénia je geneticky daná. Opak je ale pravdou. Nič nie je geneticky naprogramované. Existujú zriedkavé ochorenia, je ich ale veľmi málo a trpí nimi len malé percento populácie, ktoré sú skutočne zapríčinené geneticky. Prepuknutie mnohých ťažkých chorôb môže byť podmienené určitou genetickou predispozíciou, ale predispozícia nie je to isté ako predurčenie. Celý výskum s cieľom nájsť príčinu chorôb v ľudskom genóme bol odsúdený na neúspech ešte predtým, ako sa vôbec začal. Pretože väčšina chorôb nie je predurčená geneticky. Srdcové choroby, rakovina, mŕtvice, reumatoidné choroby, autoimunitné choroby, vo všeobecnosti psychické poruchy, závislosti. Žiadna z týchto chorôb nie je geneticky predurčená. Napríklad rakovina prsníka zo 100 žien s touto diagnózou má len 7 z nich gény predisponujúce k rakovine prsníka. 93 ich nemá. A zo 100 žien, ktoré tieto gény majú, nie každá rakovinu dostane. Gény nie sú niečo, čo nás núti správať sa určitým spôsobom bez ohľadu na prostredie, v ktorom žijeme. Gény nám skôr poskytujú rozličné možnosti, ktorými môžeme na naše prostredie reagovať. V skutočnosti to vyzerá tak, že niektoré vplyvy v rannom detstve a spôsob výchovy dieťaťa ovplyvňujú prejavy jednotlivých génov. Doslova tieto gény zapínajú alebo vypínajú a týmto nás posúvajú na takú cestu vývoja, ktorá bude najlepšie vyhovovať typu sveta, v ktorom žijeme. V kanadskom Montreale prebehla štúdia o samovraždách, ktorá pri pitvách skúmala mozgy týchto ľudí. Ukázalo sa, že ak bol niekto zo subjektov, väčšinou to boli mladí, dospelí ľudia, zneužívaní ako dieťa, toto zneužívanie zapríčinilo genetickú zmenu v mozgu, ktorá sa nenašla v mozgoch ľudí, ktorí zneužívaní neboli. Toto je epigenetický efekt, epi znamená nad, takže epigenetika je to, čo sa deje, keď naše prostredie aktivuje alebo deaktivuje určité gény. Na Novom Zélande v meste Dunedin sa uskutočnila štúdia, v ktorej sa pozorovalo niekoľko tisíc jednotlivcov od narodenia do asi 30 rokov. Zistili, že dokážu identifikovať genetickú mutáciu, tzv. Abnormálny gén, ktorý istým spôsobom ovplyvňuje náchylnosť jedinca k násiliu. Ale len v tom prípade, ak bol daný jedinec v detstve vážne zneužívaný. Inými slovami, dieťa s abnormálnym génom má rovnaké sklony k násiliu ako ktorýkoľvek bežný človek. A v niektorých prípadoch dokonca ešte menšie ako ľudia s normálnymi génmi, ktorí neboli v detstve zneužívaní. Skvelý príklad toho, že gény nie sú jednoznačným určovateľom osudu. Jedná sa o zaujímavú techniku, pri ktorej je odobraný špecifický gén zo zárodku myši. Čo znamená, že táto myš ani jej potomkovia ním už nebudú disponovať. Vyradili sme ten gén z činnosti. U myši existuje gén, ktorý kóduje proteín, ktorý súvisí s učením a pamäťou. A vďaka tejto úžasnej metóde sme ten gén vyradili. Zistilo sa, že myši bez toho génu sa ťažšie učili. No už menej ocenený v tejto prevratnej štúdii, ktorú rozoberali všetky možné médiá, bol fakt, že keď tieto geneticky upravené myši vychovávali v prostredí, ktoré bolo výrazne bohatšie na podnety a stimulácie, upravené myši svoj genetický nedostatok úplne prekonali. Takže ak niekto v súčasnej dobe tvrdí, že určité správanie je podmienené geneticky, tak podľa vedeckých poznatkov platí táto veta iba vtedy, ak sa tým myslí nasledovné.
Existuje genetická zložka, ktorá vplýva na to, ako organizmus reaguje na svoje životné prostredie a gény môžu ovplyvniť pohotovosť, s akou sa organizmus vyrovná s určitými zmenami a výzvami vo svojom prostredí. Na nešťastie väčšina ľudí si takto genetický vplyv nepredstavuje. Namiesto toho si predstavujú starú verziu typu je za tým genetika a od toho je už iba malý krôčik k eugenike a podobným záležitostiam. Je to dosť rozšírená, mylná myšlienka a je potenciálne i dosť nebezpečná. Jedným z dôvodov, prečo je biologické vysvetlenie násilia a celá táto hypotéza potenciálne nebezpečná, nielen zavádzajúca a dokáže napáchať vážne škody, je to, že ak tomu veríte, veľmi ľahko môžete povedať, nič s tým nemôžeme urobiť, aby sme zmenili predispozíciu ľudí k tomu, že budú aj v budúcnosti páchať násilie. Jediné, čo môžeme spraviť, je potrestať ich, zatvoriť alebo popraviť, ale nemusíme sa starať o to, aby sme zmenili spoločenské prostredie a spoločenské predispozície, ktoré môžu viesť ľudí k tomu, aby sa správali násilne, pretože to je irelevantné. Argumentácia genetikov nám poskytuje luxus ignorovať minulé a súčasné spoločenské a historické faktory. Môžeme to vyjadriť slovami Louisa Menanda, ktorý uverejnil v časopise New Yorker zaujímavú myšlienku. Veľmi ironicky napísal toto. Všetko je to v génoch. Skvelé vysvetlenie, prečo sú veci tak, ako sú, ktoré súčasný stav veci neohrozuje. Prečo by sa mal niekto cítiť nešťastne a správať sa antisociálne, keď žije v tej najslobodnejšej a najviac prosperujúcej krajine na Zemi? Dôvodom predsa nemôže byť chyba systému. Chyba musí byť jednoznačne niekde v génoch. Skutočne krásne povedané. Argumentácia genetikov je jednoduchý únikový manéver, ktorý nám umožňuje ignorovať spoločenské, ekonomické a politické faktory, ktoré v skutočnosti podmieňujú určité typy problematického správania. O závislostiach sa zvyčajne tvrdí, že majú blízky vzťah k drogám, ale ak sa na to pozrieme zo širšieho pohľadu, tak závislosť môžeme definovať ako také správanie, ktoré je spojené so silnou túžbou, s dočasnou úľavou, s dlhodobými negatívnymi dôsledkami, s nižšou schopnosťou kontroly a so snahou alebo aspoň sľubmi, že tým skončíme, ktoré sa však nedajú splniť. A keď toto pochopíme, tak zistíme, že existuje o mnoho viac druhov závislosti, než len tie, ktoré sú spojené s drogami. Existuje workoholizmus, závislosť na nakupovaní, závislosť na internete, na počítačových hrách. Existuje závislosť na moci. Ľudia, ktorí už moc majú, ešte stále chcú viac a viac. Nič im nie je dosť. Závislosť na rope, alebo aspoň na bohatstve a na výrobkoch, u ktorým máme vďaka rope prístup. Pozrime sa ale na negatívne dopady na životné prostredie. Ničíme planétu, ktorú obývame, v honbe za vecami, na ktorých sme závislí. Tieto závislosti však prinášajú oveľa ničivejšie sociálne dôsledky ako kokain či heroín, ktoré berú moji pacienti. Napriek tomu sú odmeňované a považované za úctyhodné. Riaditeľ tabakovej spoločnosti, ktorý dosiahne vyšší zisk, dostane o mnoho väčšiu odmenu. Nečeli žiadnym právnym či iným negatívnym následkom. Namiesto toho je uznávaným členom správnej rady niekoľkých iných korporácií. Lenže choroby, ktoré súvisia s fajčením tabaku, zabíjajú celosvetovo ročne okolo 5,5 milióna ľudí. Iba v Spojených štátoch zabijú 400 tisíc ľudí ročne. A na čom sú títo ľudia závislí? Na zisku. Sú na ňom závislí až do takej miery, že úplne ignorujú dôsledky svojich činov a aktivít. To je správanie charakteristické pre závislých ľudí. A takíto ľudia sú rešpektovaní. Je úctyhodné byť závislý na zisku bez ohľadu na to, čo to bude stáť. Čo je v našej spoločnosti priateľné a úctyhodné, je veľmi svojvoľne vykladaný jav. A zdá sa, že čím viac spôsobené škody, tým úctyhodnejšia závislosť. Existuje všeobecne prijímaný mýtus, že drogy sú sami o sebe návykové. Celý boj proti drogám je založený na myšlienke, že ak zakážeme užívať niektoré drogy, dokážeme sa týmto spôsobom vysporiadať so závislosťami. Lenže ak rozumieme závislosti v širokom zmysle, tak zistíme, že nič nie je návykové samo o sebe. Mnoho ľudí môže chodiť na nákupy bez toho, aby sa pri nakupovaní stali závislými. Nie každý sa stane závislým na jedle. Nie každý sa stane alkoholikom, keď vypije sem tam pohár vína.
skutočnou otázkou je, čo zapríčinuje to, že ľudia sú voči niečomu náchylní, pretože až kombinácia náchylnosti jednotlivca a potenciálne návykovej látky alebo správania vytvorí plne rozvinutú závislosť. Skrátka, nie je to látka sama, čo vyvoláva závislosť, je to aj otázka toho, nakoľko je konkrétny jedinec náchylný, aby sa stal závislým na určitej chemickej látke alebo správaní. Ak chceme porozumieť tomu, čo u ľudí vyvoláva isté sklony, budeme musieť vziať do úvahy životné skúsenosti. Stará dodnes všeobecne uznávaná myšlienka, že závislosti sú spôsobené nejakou genetickou príčinou, z vedeckého hľadiska jednoducho neobstojí. V skutočnosti je to tak, že určité životné skúsenosti vytvárajú u ľudí isté sklony. Sú to životné skúsenosti, ktoré formujú nielen ľudskú osobnosť a psychologické potreby človeka, ale určitým spôsobom aj ľudský mozog. Tento proces začína už v maternici. Bolo napríklad vedecky preukázané, že ak sú matky počas tehotenstva vystavené stresu, pravdepodobnosť, že u ich detí sa vyvinie istá predispozícia k závislostiam, je vyššia. Toto sa deje kvôli tomu, že vývoj jedinca je formovaný psychologickým a spoločenským prostredím. Biológia človeka je do veľkej miery ovplyvňovaná a programovaná životnými skúsenosťami už v maternici. Naše prostredie na nás nezačína vplývať až v momente pôrodu. Prostredie na nás vplýva, odkedy ho máme okolo seba a už v štádiu plodu príjmame rôzne informácie, ktoré sa k nám dostanú prostredníctvom krvného obehu matky. Výborným príkladom pre dokázanie tejto skutočnosti je tzv. Holandská hladová zima. V roku 1944 nacisti okupovali Holandsko a odviezli všetko jedlo do Nemecka. Celé Holandsko hladovalo 3 mesiace, 10 tisíce ľudí zahynuli od hladu. Následkom bol tzv. Efekt holandskej hladovej zimy. Ak by ste boli v čase hladovania plodom v druhom alebo treťom trimestri vývoja, vaše telo by sa počas tohto obdobia naučilo niečo jedinečné. Druhý a tretí trimester sú totiž obdobím, v ktorom sa telo pokúša získať informácie o okolitom prostredí. Nakoľko nebezpečné je vonkajšie prostredie? Koľko výživy získam z krvného obehu matky? Ak ste boli plodom, ktorý počas tohto obdobia hladoval, vaše telo sa navždy naprogramovalo tak, že bude úzkostlivo zachytávať všetok cukor a tuk a do zásoby si bude ukladať každú jednu molekulu. A ak ste ako plod postihnutý efektom holandskej hladovej zimy prežili 50 rokov a všetko ostatné prebiehalo normálne, veľmi pravdepodobne budete trpieť vysokým krvným tlakom, obezitou alebo metabolickým syndrómom. Takto to vyzerá, keď prostredie zasahuje na veľmi nezvyčajnom mieste. Rovnako ak laboratórne zvieratá počas tehotenstva vystavujete stresu, ich potomstvo bude v dospelosti omnoho náchylnejšie na užívanie kokainu a alkoholu. Môžeme skúmať vplyv stresu aj na ľudských matkách. Napríklad v jednej britskej štúdii boli sledované ženy, ktoré boli zneužívané počas tehotenstva a počas pôrodu mali v placente zvýšené hladiny stresového hormónu kortizol. Ich deti tým získali väčšie sklony podľahnúť závislostiam a to už vo veku 7 až 8 rokov. Stres v maternici teda pripravuje pôdu pre všetky možné duševné poruchy. Jedna izraelská štúdia skúmala deti narodené matkám, ktoré boli tehotné v čase vypuknutia vojny v roku 1967. Tieto ženy boli pochopiteľne pod veľkým stresom a u ich detí sa vyskytovala schizofrénia častejšie ako u ich rovesníkov. Existuje mnoho ďalších dôkazov o tom, že predpôrodné vplyvy majú obrovský dopad na vývoj ľudského jedinca. Špecifickou črtou vývoja človeka a predovšetkým vývoja ľudského mozgu je to, že prebieha predovšetkým pod vplyvom prostredia a z väčšej časti až po narodení. Ak to porovnáme s vývojom koňa, ktorý dokáže behať už od prvého dňa svojho života, zistíme, že my sme po narodení vyvinutí len veľmi málo. Nie sme schopní dostatočne dobre zvládať neurologickú koordináciu, rovnováhu, svalovú sílu a zrakovú ostrosť získavame až v roku a pol až dvoch rokoch veku. Je to preto, lebo vývoj mozgu u koňa je ukončený už v maternici a u človeka sa tento vývoj postupne dokončuje až po narodení. Toto poznanie sa dá odôvodniť veľmi jednoducho evolučnou logikou. Zväčší sa nám objem hlavy, čo je pre človeka charakteristické. Zväčšovanie predného mozgu je vlastne to, čo z nás robí ľudskú bytosť. Zároveň kráčame po dvoch nohách, v dôsledku čoho sa naša panva zúžila, aby sa prispôsobila chôdzi. Máme teda užšiu panvu a väčšiu hlavu.
A to je dôvod, prečo sa musíme rodiť nedostatočne vyvinutí. Koncept neuronálneho darwinizmu v podstate znamená, že telesné funkcie, ktoré dostanú adekvátnu stimuláciu od svojho prostredia, sa vyvinú optimálne a tie, ktoré takéto podnety nedostanú, sa buď nevyvinú optimálne, alebo sa nevyvinú vôbec. Ak vezmeme dieťa so správne vyvinutým zrakom pri narodení a strčíme ho na 5 rokov do tmavej komory, zostane slepé do konca svojho života. Pretože nervové spojenia potrebujú na svoj vývoj svetlo. A bez tohto podnetu nám zárodočné nervové spoje, ktoré sú pri pôrode prítomné, zakrpatejú, zahynú a nové sa už nikdy nevytvoria. Ranné skúsenosti významným spôsobom ovplyvňujú a tvarujú správanie dospelého jedinca, a to predovšetkým tie ranné zážitky, ktoré si takmer nikto z nás nepamätá. Dnes je známe, že existujú dva druhy pamäti. Máme explicitnú pamäť, ktorú používame, keď si chceme spomenúť na nejaké fakty, detaily, epizódy či okolnosti. Ale tá časť mozgu, ktorá sa nazýva hypokampus a ktorá takéto spomínanie umožňuje, sa do roku a pol ani len nezačne vyvíjať a naplno sa rozvinie až o mnoho neskôr. Aj preto si len málo kto spomenie na niečo, čo zažil pred 18. mesiacom svojho života. Existuje však aj iný druh pamäti, ktorá sa nazýva implicitná, a to je v podstate emocionálna pamäť. Emočný dopad istého zážitku a jeho interpretácia dieťaťom spôsobí, že sa táto skúsenosť uloží do mozgu vo forme nervových spojení, ktoré sú schopné reagovať aj bez prítomnosti spomienky. Na ilustráciu nám poslúži príklad adoptovaných detí, ktoré majú veľmi často celoživotný pocit odmietnutia. Nespomínajú si na adopciu, nespomínajú si na oddelenie od svojej matky, pretože nemajú spomienky, ktoré by si mohli vedome vybaviť, lenže v mozgu majú na toto odlúčenie a odmietnutie zakorenenú silnú emocionálnu spomienku. Preto je u nich zvýšená pravdepodobnosť, že budú zažívať pocit odmietnutia a budú oveľa viac emocionálne rozrušení, keď budú mať pocit, že sú odmietaní na rozdiel od iných ľudí. Toto samozrejme neplatí len pre adoptované deti, ale u nich je tento pocit obzvlášť silný, práve kvôli takémuto fungovaniu implicitnej pamäti. Podľa rôznych výskumov a podľa mojich vlastných skúseností boli závislí ľudia, prakticky všetci chronicky závislí pacienti v detstve, značným spôsobom zneužívaní. Ich emocionálne, teda implicitné spomienky im vravia, že svet je nebezpečné miesto, kde im nikto nepomôže, kde sa nedá veriť ľuďom v okolí, vo vzťahoch sa necítia dostatočne bezpečne, aby sa druhému človeku otvorili, a svojimi reakciami sa snažia zabrániť vytvoreniu skutočne intimných vzťahov. Neveria opatrovateľom, zdravotníkom ani iným ľuďom, ktorí sa im snažia pomôcť, a všeobecne vnímajú svet ako nebezpečné miesto. Toto všetko pramení práve v implicitnej pamäti, ktorá si zapamätala incidenty z detstva, na ktoré si oni sami nespomínajú. Novorodenci, ktorí sa narodili predčasne, sú často v inkubátoroch a všade okolo nich je niekoľko týždňov až mesiacov množstvo nástrojov a prístrojov. Dnes však už vieme, že ak sa týchto detí niekto dotýka a hladí im chrbátik len 10 minút denne, podporuje to rozvoj ich mozgu. Ľudský dotyk je pre vývoj človeka nevyhnutný a kojenci, ktorých nikto nikdy nedvíhal, napokon zahynú. Byť držaný v náruči jednou zo základných potrieb ľudských bytostí. V našej spoločnosti existuje nešťastná tendencia vravieť rodičom, aby nedvíhali svoje deti, nedržali ich na rukách, aby nedvíhali plačúce bábätka zo strachu, že ich rozmaznajú. Rodičov pozbudzujeme, aby v noci pokojne spali a deti nechali tak. To je presný opak toho, čo dieťa skutočne potrebuje. Deti možno nakoniec prestanú plakať a zaspia, ale ich mozgy sa uzatvoria pred svetom, čo je určitý spôsob, ako sa brániť voči zraniteľnosti a pocitu opustenia svojimi rodičmi. Ich implicitné spomienky tak budú obsahovať myšlienku, že svet na nich kašle. Množstvo rozdielnych zážitkov sa zakorení v človeku už v rannom veku. Na deti sa preniesie napríklad aj to, nakoľko rodičia považujú svoj život za ťažký alebo ľahký. Či už prostredníctvom depresií matky, alebo tým, že rodičia sú podráždení, pretože mali ťažký deň, alebo tým, že sú ku koncu dňa príliš unavení. Toto sú veľmi silné nástroje na programovanie vývoja dieťaťa, o ktorých v dnešnej dobe už mnoho vieme. Táto skorá citlivosť u detí však nie je evolučnou chybou. Je prítomná u mnohých rozličných živých organizmov. Dokonca už u semenáčov existuje proces prispôsobovania sa svojmu životnému prostrediu, v ktorom vyrastajú. Lenže u ľudí ide predovšetkým o prispôsobenie sa spoločenským vzťahom,
V detstve ide o to, koľko starostlivosti, koľko konfliktov a koľko pozornosti človek zažije a podľa toho získava predstavu o tom, aký je svet, v ktorom vyrastá. V akom svete vyrastáte? V takom, kde musíte o všetko bojovať, dávať si pozor, brániť sa, naučiť sa neveriť ostatným? Alebo vyrastáte v spoločnosti, kde záleží na vzájomnosti, obojstrannosti, spolupráci a empatii? Kde vaša bezpečnosť závisí na dobrých vzťahoch s ostatnými? Na oba tieto obrazy sveta potrebujete úplne odlišný emocionálny a kognitívny vývoj. A práve o tom je vysoká citlivosť u detí. Rodičovstvo je do veľkej miery nevedomý systém odovzdávania informácií svojim deťom o tom, v akom type sveta vlastne žijú. Známy britský detský psychiater Donald Winnicott raz povedal, že v detstve sa môžu zásadne pokaziť dve veci. Jednou z nich je, keď sa stane niečo, čo sa stať nemalo. Druhou, keď sa niečo nestalo, čo sa stať malo. Do prvej kategórie patria dramatické zážitky so zneužívaním a skúsenosť opustenia, ktorú zažilo mnoho mojich pacientov v mojej liečebni a tiež mnoho drogovo závislých. To sa nemalo stať, ale stalo sa. Ale ako deti tiež potrebujeme uvoľnenú, správne naladenú a nepretržitú pozornosť svojich rodičov. A tu potrebuje každé dieťa. No deti túto pozornosť veľmi často nedostanú. Tieto deti nie sú ani zneužívané, ani zanedbávané, ani traumatizované. Ale to, čo dieťa potrebuje, teda prítomnosť emočne dostupného a starostlivého rodiča, jednoducho nie je k dispozícii kvôli rôznym stresovým faktorom v našej spoločnosti, rovnako ako v rodinnom prostredí. Psychológ Alan Shore tento fenomén nazýva proximálne zanedbávanie, keďže rodič je prítomný fyzicky, ale emocionálne nie. Strávil som približne 40 rokov svojho života prácou s najnásilnejšími ľuďmi, akých naša spoločnosť vytvorila. S ľuďmi, ktorí vraždili, znásilňovali a podobne. V snahe pochopiť, čo zapríčinuje toto násilie, som zistil, že najnásilnejší zločinci v našich väzniciach boli sami do určitej miery obeťami zneužívania. A to takého, ktoré prekročilo všetky moje dovtedajšie predstavy o zneužívaní detí. Nemal som ani predstavu o hĺbke skazenosti, s ktorou sa s deťmi v našej spoločnosti tak často zaobchádza. Najnásilnejší ľudia, ktorých poznám, sú tí, ktorých sa niekto pokúsil zavraždiť, často ich vlastní rodičia, alebo iní ľudia v ich blízkom okolí, alebo sú pozostalými po rodinných príslušníkoch, ktorých zavraždili blízky príbuzní. Buddha tvrdil, že všetko závisí na všetkom ostatnom. Hovoril, že jedinec obsahuje mnohých a mnohí obsahujú jedinca. Že nič sa nedá pochopiť v izolácii od svojho životného prostredia. List rastliny obsahuje slnko, oblohu a zem. Dôkazy tohto vidíme samozrejme všade naokolo a obzvlášť v ľudskom vývoji. Moderná veda tomu priradila výraz biopsychosociálna povaha ľudského vývoja, ktorá hovorí, že biológia človeka závisí najmä na jeho interakcii so spoločenským a psychologickým prostredím. Psychiater a vedec Daniel Siegel z Kalifornskej univerzity v Los Angeles zavedol pojem medziľudská neurobiológia, ktorým chcel vyjadriť to, že spôsob, akým funguje náš nervový systém, do veľkej miery závisí od našich osobných vzťahov. V prvom rade s rodičmi alebo opatrovateľmi, v druhom rade s ďalšími emocionálne dôležitými osobami v našom živote a v treťom rade s celou našou kultúrou. Nie je možné oddeliť neurologické fungovanie ľudskej bytosti od prostredia, v ktorom vyrastala a v ktorom žije ďalej, a to platí počas trvania celého životného cyklu. Platí to hlavne vtedy, keď sme závislí na iných, bezmocní, keď sa nám rozvíja mozog, ale platí to aj v dospelosti, ba dokonca i ku koncu života. Človek už žil takmer v každom type spoločnosti. Najprv v rovnostárskej, od lovcov a zberačov, ktorí boli podľa všetkého veľmi rovnostársky, zdieľali jedlo, vymieniali si darčeky. Tieto malé skupiny ľudí sa prevažne živili pastvou a čiastočne lovom a väčšinou žili medzi ľuďmi, ktorých poznali po celý svoj život, teda medzi príbuznými. To všetko vo svete, v ktorom dochádzalo k rozsiahlému prelínaniu medzi rozličnými skupinami, vo svete, v ktorom nebolo dostupných mnoho vecí v zmysle materialistických kultúr.
Takto strávilo ľudstvo väčšinu svojej histórie. Bol to úplne iný svet. Jedným z dôsledkov tohto usporiadania bolo menej násilia. Organizované skupinové násilie sa v tom čase ľudskej histórie nevyskytovalo, čo je celkom pochopiteľné. Kde sme teda spravili chybu? So, where did we go wrong? Násilie nie je univerzálne. Nevyskytuje sa v ľudskej spoločnosti rovnomerne. Existujú obrovské variácie v množstve násilia v rozličných spoločnostiach. Poznáme spoločenstvá, v ktorých násilie prakticky neexistuje. Sú však aj iné, ktoré sa zase samé ničia. Niektoré z anabaptistických náboženských skupín sú úplne a striktne pacifistické, ako napríklad Amiši, Menoniti alebo Huteriti. A v niektorých týchto skupinách, ako napríklad u Huteritov, nenájdeme žiadne zaznamenané prípady vrážd. Počas hlavných vojenských konfliktov, ako napríklad druhej svetovej vojny, keď boli ľudia povolávaní do vojska, mnohí odmietali slúžiť v armáde. Radšej by išli do väzenia, než by mali bojovať v armáde. V izraelských kibucoch je úroveň násilia zase taká nízka, že súdy často posielajú násilných trestancov a ľudí, ktorí spáchali zločiny, do týchto komunít, aby sa tam naučili, ako viesť nenásilný život, pretože v kibucoch sa tak naozaj žije. Sme výrazným spôsobom tvarovaní spoločnosťou. Ľudské spoločnosti pomáhajú tvarovať to, či si myslíme, že život je v podstate o hriechu alebo o kráse. Či si myslíme, že náš posmrtný život bude záležať na tom, ako žijeme dnes, alebo to nie je podstatné. Vo všeobecnosti možno veľké spoločnosti označiť za individualistické alebo za kolektivistické. A oba typy vytvárajú úplne iných ľudí, úplne iné svetonázory a domnievam sa, že aj vývoj mozgu je v oboch úplne odlišný. My v Amerike žijeme v jednej z najviac individualistických spoločností a kapitalizmus je systém, ktorý nám umožňuje postupovať stále vyššie po pomyselnej pyramíde. Problémom je, že poskytuje stále menej záchytných sietí. Čím viac je spoločnosť členená, tým menej ľudí nám je rovných a tým menej ľudí existuje, s ktorými máme rovnocenné obojstranné vzťahy. Namiesto toho máme neustále rozdeľovanie a nekonečné hierarchie. A svet, v ktorom máme málo vhodných partnerov na spoluprácu, je svet, v ktorom je oveľa menej altruizmu. Dostávame sa teraz k zdanlivo úplne nezmyselnému spojeniu, keď sa chceme pokúsiť z pohľadu vedy vysvetliť povahu ľudskej prirodzenosti. Do istej miery vieme, že povahou našej prirodzenosti nie je byť príliš obmedzený našou prirodzenosťou. Ako druh sme vyvinuli väčšiu spoločenskú rozmanitosť ako akýkoľvek iný živočích na planéte. Viac systémov viery, štýlov, rodinných štruktúr, spôsobov výchovy detí. Máme mimoriadne vysokú kapacitu pre rôznorodosť. Vytvorili sme spoločnosť založenú na súťažení a často na naozaj bezohľadnom vykorisťovaní jedného človeka druhým. Vytvárame zisk z problémov druhých ľudí a často vytvárame aj problémy za účelom dosiahnuť zisk. Prevládajúca ideológia veľmi často ospravedlňuje toto správanie odvolávaním sa na nejakú zásadnú a nemennú ľudskú prírodzenosť. Tento mýtus v našej spoločnosti spočíva v tom, že ľudia sú prirodzene súťaživí, že sú individualistickí a sebeckí. Realita je však úplne iná. Máme isté ľudské potreby. Ak sa chceme baviť o ľudskej prirodzenosti, musíme si uvedomiť, že sa bavíme o prirodzených ľudských potrebách. Ako ľudia máme potrebu spolužitia, úzkeho kontaktu, potrebu byť milovaný, oddaný, akceptovaný, byť videný a príjmaný taký, aký sme. Ak sú tieto potreby naplnené, vyvinú sa z nás ľudia, ktorí sú súcitní, ktorí spolupracujú a sú empatickí voči iným ľuďom. Lenže opak, ktorý pozorujeme v našej spoločnosti, je v skutku prekrútením našej prirodzenosti. A to kvôli tomu, že len málo ľudí má svoje potreby naplnené. Takže áno, môžeme pokojne hovoriť o ľudskej prirodzenosti, ale len v zmysle základných ľudských potrieb, ktoré sú vyvolané inštinktívne. Alebo inak povedané, máme isté potreby, ktoré vedú k určitým vlastnostiam, ak sú naplnené, a k úplne iným vlastnostiam, pokiaľ naplnené nie sú.
Ak si teda uvedomíme skutočnosť, že ľudský organizmus, ktorý má obrovskú prispôsobivosť, čo nám umožňuje prežiť v rozličných podmienkach, je zároveň pevne naprogramovaný, aby vyžadoval naplnenie svojich potrieb, vynorí sa nám tiež požiadavka na spoločnosť. Tak ako naše telá vyžadujú určité živiny, ľudský mozog vyžaduje pozitívne podnety v prostredí vo všetkých štádiách svojho vývoja, zatiaľ čo tiež potrebuje ochranu pred všetkými možnými negatívnymi podnetmi. Ak sa nestanú veci, ktoré sa mali stať, alebo ak sa stanú veci, ktoré sa stať nemali, je úplne zrejmé, že týmto spôsobom sa otvárajú dvere nielen veľkému množstvu psychických a fyzických chorôb, ale aj mnohým typom škodlivého ľudského správania. Ak sa týmto pohľadom pozrieme na okolitý svet a vezmeme do úvahy stav dnešnej spoločnosti, musíme si položiť túto otázku. Podporujú podmienky, ktoré sme si v modernom svete vytvorili, naše vlastné zdravie? Slúži nám náš socioekonomický systém ako pozitívny činiteľ podporujúci ľudský a spoločenský vývoj a pokrok? Alebo ide naša spoločnosť svojou podstatou proti základným vývojovým požiadavkám, ktoré sú potrebné na vytvorenie a udržanie nášho osobného a spoločenského blaha? Na mieste je teda otázka, kde sa toto všetko vlastne začalo. To, čo tu máme dnes okolo seba, je svet v stave neustále zväčšujúceho sa kolapsu. Prvotnú myšlienku priniesol John Locke, ktorý začal hovoriť o vlastníctve. Stanovil tri podmienky týkajúce sa súkromného práva a majetku. Znejú takto. Musí ostať dostatok pre ostatných. Majetok sa nesmie zanedbať. A nakoniec, najdôležitejšia vec, treba si ho zaslúžiť prácou. Zdá sa to spravodlivé. Svetu sme venovali prácu a máme za to nárok na jeho produkty. Za podmienok, že ostane dosť aj pre ostatných. Že nebudeme majetok zanedbávať a nič nevyjde zbytočne na zmar. Potom je všetko v poriadku. John Locke okrem toho ešte vypracoval aj svoju slávnu úvahu o vláde, ktorá sa stala alfou a omegou pre ekonomickú, politickú a právnu sféru. Je to klasické dielo, ktoré sa aj dnes ešte vyučuje na školách. Avšak potom, čo predstaví tieto podmienky vlastníctva, keď sa čitateľ zamýšľa nad tým, či je za súkromné vlastníctvo alebo nie, potom, čo poskytne hodnovernú a silnú obhajobu súkromného vlastníctva, všetko to poprie. Jednoducho sa tých podmienok vzdá. V jednej jedinej vete vraví, no a potom došlo k zavedeniu peňazí prostredníctvom tichého súhlasu ľudí. Nehovorí síce, že všetky podmienky boli zrušené, ale v skutočnosti sa presne to stalo. Preto už teraz nemáme produkty a majetok, na ktorý sme si zarobili vlastnou prácou. Nie, teraz sa peniazmi kupuje práca. A už sa ani náhodou neberie ohľad na to, či je dostatok aj pre ostatných, alebo či dochádza k zanedbávaniu a poškodzovaniu, pretože peniaze sú podľa neho ako striebro a zlato a tie sa nemôžu pokaziť. A preto peniaze podľa neho nemôžu byť zodpovedné za odpad. To je ale absurdné. Nehovoríme totiž o peniazoch a striebre. Hovoríme o dopadoch a dôsledkoch peňazí ako takých. Je to jeden nezmysel za druhý. Je to neuveriteľná, podvodná a nezmyselná logika, ale hrá do karát záujmom vlastníkov kapitálu. Potom prichádza Adam Smith a k všetkému pridáva náboženstvo. Locke začal s tým, že to celé takto stvoril Boh, že to je Božie právo. A teraz tu máme Smitha, ktorý hovorí, že to nie je len Božie. Nehovorí to síce takto priamo, ale z filozofického hľadiska ide presne o to. V podstate hovorí, že to nie je len otázka súkromného vlastníctva. Podľa neho je to takto predurčené. Je to dané. Že existujú investori, ktorí kupujú prácu. To je tiež dané. Neexistuje žiadny limit, koľko práce môžu kúpiť, koľko majetku môžu nahromadiť, koľko nerovnosti vytvoriť. To všetko je proste dané. A je to jednoducho tak. A potom predstavuje svoju veľkú slávnu ideu. A je to opäť spomenuté len ako vsúka, v zátvorkách, veľmi stručne. Keď teda ľudia produkujú tovary na predaj, ponuka a iní ľudia ich kupujú, dopyt a tak ďalej. Ako dochádza k tomu, že sa dopyt vyrovnáva ponuke alebo naopak?
Ako môže medzi ponukou a dopytom nastať rovnováha? Odpoveď na túto otázku je zároveň jedna z centrálnych téz ekonomiky. Smith hovorí, že je to neviditeľná ruka trhu, ktorá dostáva ponuku a dopyt do rovnováhy. Takže teraz tu máme vlastne Boha. Ibaže tentokrát nedal právo na majetok, ani na potrebné prostriedky a prirodzené práva v súvislosti s tým, čo povedal Locke. Teraz tu máme systém, ktorý je sám o sebe v pozícii Boha. Ak si pozorne prečítate jeho knihu Bohatstvo národov, nájdete tento citát. Nízko nastavené existenčné minimum nastavuje limit pre reprodukciu chudobných ľudí a príroda si s nimi vie poradiť iba tak, že zničí ich potomstvo. Smith predvídal evolučnú teóriu v tom najhoršom zmysle a toto je obdobie dávno pred Darwinom. Túto skupinu ľudí nazval rasa robotníkov. Takže ako vidíte, ide tu o hrubý rasizmus, zabudovaný do základov systému. Vidíte tu neuveriteľnú ľahostajnosť vo vzťahu k zabitiu nespočetného množstva detí. A Smith si myslel, že toto je neviditeľná ruka trhu, ktorá vyvažuje ponuku a dopyt. Vidíte, aký je ten Boh múdry? V tejto filozofii pramení mnoho skutočne zhubných, ničivých, ekogenocídnych vecí, ktoré sa dejú aj dnes, podobným spôsobom, ako o nich uvažoval Smith. Ak sa pozrieme na pôvodný koncept tzv. Systému slobodného trhu, kapitalistického systému, tak ako ho videli ranní ekonomickí teoretici, ako napríklad aj Adam Smith, vidíme, že pôvodný zámer a funkcia trhu ako takého sa týkala výmeny skutočných, hmatateľných, pre život potrebných tovarov. Adam Smith si však nikdy nepredstavoval, že najziskovejším sektorom na planéte sa napokon stane oblasť finančného obchodovania alebo tzv. Investovania, pri ktorom sú samotné peniaze získavané pohybom iných peňazí vo svojvoľnej hre, ktorá má pre spoločnosť nulovú hodnotu produktivity. Takže bez ohľadu na Smithove zámery sa nástupu podivných praktík otvorili dvere do Korán, a to vďaka jednému základnému princípu jeho teórie, ktorý znie: peniaze sú komodita. Samé o sebe. Dnes v každej ekonomike na svete, bez ohľadu na spoločenský systém, ktorý proklamujú, sa peniaze získavajú za účelom získať ďalšie peniaze a nič iné. Základná myšlienka, ktorú Adam Smith predstavil pomocou svojej náboženskej deklarácie tzv. Neviditeľnej ruky, je, že egoistická honba za touto fiktívnou komoditou bude nejakým magickým spôsobom viesť k ľudskému a sociálnemu blahu a pokroku. Realita je však taká, že finančná motivácia, alebo ako ju niektorí nazvali, maximalizácia hodnoty peňazí, je teraz úplne oddelená od základných potrieb života, čo by sme mohli nazvať maximalizácia hodnoty života. V ekonomickej teórii nastal úplný zmetok ohľadne týchto dvoch pojmov. Ekonómovia si myslia, že maximalizácia hodnoty peňazí prináša maximalizáciu hodnoty života. A preto hovoria, že ak sa predá viac tovaru, ak porastie HDP a tak ďalej, tak sa zvýši prosperita a blaho spoločnosti a že HDP môžeme chápať ako základný indikátor sociálneho stavu spoločnosti. Ako vidíte, je to úplne popletené. Hovorí sa tu o maximalizácii hodnoty peňazí, to znamená všetky účty a všetky príjmy, ktoré pochádzajú z predaja tovarov. A to si pletú s reprodukciou života. Od samého začiatku máme teda v tejto teórii zabudované úplné prelínanie medzi maximalizáciou hodnoty peňazí a maximalizáciou hodnoty života. Ide v podstate o systémovú ilúziu, ktorá sa stáva tým nebezpečnejšou, čím viac sa kolobeh peňazí oddeľuje od produkcie. Je to choroba systému a zdá sa, že táto choroba je smrteľná. V dnešnej spoločnosti málokedy počujete niekoho hovoriť o rozvoji svojej krajiny alebo spoločnosti v súvislosti s jej zdravím, mierou spokojnosti, dôvery alebo sociálnej stability. Namiesto toho nám prezentujú tieto ukazovatele v podobe ekonomických abstrakcií. Máme hrubý domáci produkt, index spotrebiteľských cien, burzové hodnoty, mieru inflácie a tak ďalej. Ale vypovedajú tieto veci niečo hodnotné vo vzťahu ku kvalite života ľudí? Nevypovedajú. Všetky tieto ukazovatele súvisia s tokom peňazí a s ničím iným. Napríklad hrubý domáci produkt krajiny je meradlo hodnoty tovarov a služieb, ktoré sa predali. Tvrdí sa, že HDP je vo vzájomnom vzťahu so životným štandardom ľudí v danej krajine.
V roku 2009 malo zdravotníctvo v USA asi 17% podiel na celkovom HDP krajiny. To predstavuje približne 2,5 bilióna dolárov. Vyvíja teda pozitívny vplyv na tento ekonomický ukazovateľ. Na základe tejto logiky by bolo pre ekonomiku USA teda prospešné, ak by sa podiel zdravotnej starostlivosti na HDP ďalej zvyšoval. Možno na 3 bilióny dolárov alebo na 5 biliónov, pretože by to malo za následok ekonomický rast, viac pracovných miest a ekonomovia by sa mohli chváliť, ako sa v krajine zvyšuje životný štandard. Skúsme sa nad týmto zamyslieť. O čo vlastne ide pri zdravotnej starostlivosti? Nuž, o chorých a umierajúcich ľudí. Totiž čím viac chorých ľudí, tým lepšie pre ekonomiku. A toto nie je žiadne zveličovanie alebo cynizmus, to je realita. Ak sa na celú vec pozriete s dostatočným nadhľadom, uvedomíte si, že HDP nie len, že neodráža sociálnu úroveň spoločnosti na žiadnej hmatateľnej úrovni, ale je to prevažne ukazovateľ priemyselnej neefektivity a sociálnej degradácie. A čím viac uvidíte HDP rásť, tým viac bude osobná, sociálna a ekologická integrita smerovať k horšiemu. Ak chcete zisk, musíte vytvárať problémy. V súčasnej dobe totiž nebudete mať zisk zo zachraňovania životov, snahy dostať planétu do rovnováhy, usilovaním sa o spravodlivosť, mier alebo podobné veci. Týmto peniaze jednoducho nezískate. Staré príslovie vraví, schváľ zákon a vytvorí si podnikanie. Takto vytvoríte zamestnanie nielen pre právnika. Aj zločin vytvára priestor pre podnikanie. Podobne ako katastrofa vytvorila obchodné príležitosti na Haiti. V Spojených štátoch sa dnes vo väzení nachádzajú približne 2 milióny ľudí. A mnohé z týchto väzníc sú spravované súkromnými korporáciami. Americká nápravno-výchovná korporácia alebo Wackenhut, z ktorých akciami sa obchoduje na Wall Street a ktorých úspech teda závisí od toho, koľko ľudí držia vo väzbe. To je choré. Je to však zároveň odraz toho, čo od nás tento ekonomický systém vyžaduje. Takže čo presne od nás naša ekonomika vyžaduje? Čo je motorom, ktorý našu ekonomiku poháňa? Spotreba. Alebo presnejšie, cyklická spotreba. Ak sa pozrieme na základy klasickej trhovej ekonomiky, motorom je cirkulácia peňazí, ktorá sa nesmie za žiadnych okolností zastaviť ani podstatne spomaliť, aby mohla spoločnosť, tak ako ju poznáme, fungovať ďalej. Na ekonomickom javisku stoja traja hlavní herci. Zamestnanec, zamestnávateľ a spotrebiteľ. Zamestnanec predáva svoju prácu zamestnávateľovi za určitý plat. Zamestnávateľ predáva svoje tovary a služby spotrebiteľovi za určité množstvo peňazí a spotrebiteľ je spoločná rola zamestnanca a zamestnávateľa, ktorí svoje peniaze vracajú späť do systému, aby mohla cyklická spotreba ďalej pokračovať. Inými slovami, globálne trhové hospodárstvo je založené na predpoklade, že v spoločnosti bude vždy existovať dostatočný dopyt po výrobkoch, aby sa peniaze točili v obehu takou mierou, ktorá bude udržiavať proces neustálej spotreby. A čím väčšia miera spotreby, tým viac tzv. Ekonomického rastu krajina vykazuje. A takto funguje celá mašinéria. Ale moment, a nie je zmyslom ekonomiky, ja neviem, hospodáriť šetrne? Nesúvisí náhodou výraz ekonomika so striedmosťou, efektivitou a znižovaním množstva odpadu? Tak akým spôsobom teda náš systém, ktorý vyžaduje stále viac a viac spotreby, hospodári efektívne, striedmo a šetrne? Nuž, náš systém to vôbec nerobí. Účelom trhového hospodárstva je v skutočnosti presný opak toho, ako by mala skutočná ekonomika fungovať, teda efektívne a šetrne rozdeľovať suroviny do výroby a distribúcie potrebných a užitočných tovarov. Žijeme totiž na planéte s obmedzeným množstvom surovín, na ktorej sa napríklad zásoby ropy, ktoré dnes využívame, tvorili milióny rokov a na ktorej sa nerastné bohatstvo tvorilo miliardy rokov. Čiže existencia systému, ktorý zámerne podporuje zrýchľovanie spotreby kvôli tzv. Ekonomickému rastu, nie je nič iné ako smrtonosné šialenstvo. Znakom efektivity by bola neprítomnosť odpadu. Žiaden odpad? Tento systém vytvára viac odpadu než akýkoľvek iný systém, ktorý kedy na tejto planéte existoval. Život sa nachádza vo všetkých úrovniach svojej existencie a organizácie v štádiu krízy. A hrozí mu buď úpadok, alebo kolaps. V žiadnom vedeckom časopise za posledných 30 rokov nenájdete napísaný opak. Všetky životné systémy upadajú. Podobne ako naše sociálne vymoženosti alebo prístup k vode. Neexistuje jediný systém, ktorý by nebol nejakým spôsobom ohrozený. Jednoducho neexistuje.
Celá situácia teda vyzerá byť dosť zúfalá. Nie sme schopní vidieť príčinné súvislosti. Nechceme pomenovať skutočné príčiny. Chceme len pokračovať ďalej. Je to šialenstvo, pretože robíme dookola tú istú vec, napriek tomu, že to očividne nefunguje. To, čo tu momentálne máme, nie je ekonomický systém. Povedal by som dokonca, že je to antiekonomický systém. Zvykne sa hovoriť, že konkurenčný model trhu zabezpečí výrobu najlepšieho možného tovaru za najnižšie možné ceny. Ide tu o určitý koncept motivácie, ktorý zdôvodňuje konkurenciu na trhu a je založený na predpoklade, že výsledkom bude výroba tovaru najvyššej možnej kvality. Ak by som si chcela sama vyrobiť vlastný stôl, prirodzene by som ho vyrobila z tých najkvalitnejších a najtrvácnejších materiálov. Mojím zámerom by bolo, aby daný predmet vydržal čo najdlhšie. Prečo by som si mala vyrobiť niečo nekvalitné, keď viem, že onedlho to bude musieť vyrobiť znovu, zháňať na to ďalší materiál a vynakladať ďalšiu energiu? Aj keď sa tento myšlienkový postup zdá byť na prvý pohľad racionálny, vo svete trhu je nielenže vyslovene iracionálny, ale dokonca nie je ani jednou z možností. Z technického hľadiska nie je možné vyrobiť to najlepšie z najlepšieho, ak si chce korporácia udržať svoju konkurencieschopnosť a vďaka tomu predávať spotrebiteľovi tovar za prijateľné ceny. Prakticky všetko, čo sa dnes v našej globálnej ekonomike vyrába a predáva, je automaticky menej cenné v momente, keď sa to vyrobí, pretože je matematicky nemožné vyrábať vedecky najpokrokovejšie, najefektívnejšie a strategicky udržateľné výrobky. Je to tak kvôli tomu, že systém trhu vyžaduje, aby pomer ceny a výkonu, teda potreba znižovania nákladov, bola prítomná na každej úrovni výroby. Znižovanie ceny pracovného výkonu, materiálu, balenia a tak ďalej. Zmyslom konkurencie je samozrejme zabezpečiť, aby si verejnosť kupovala tovar u nich a nie u konkurenčného výrobcu, ktorý sa takisto snaží o rovnakú vec, teda zabezpečiť, aby aj jeho výrobky boli konkurencieschopné a dostupné. Nevyhnutným dôsledkom tejto stratégie je niečo, čo by sa dalo označiť ako vnútorné zastarávanie. Toto je však len súčasťou ešte väčšieho problému. Základný kľúčový princíp trhovej ekonomiky, ktorý mimochodom nenájdete v žiadnej učebnici, je nasledovný. Žiaden vyrobený predmet nemôže mať dlhšiu životnosť, ako je potrebné na udržanie cyklickej spotreby. Inými slovami, je nevyhnutné, aby sa daná vec pokazila, zlyhala alebo expirovala v rámci určitého obdobia. Toto sa nazýva plánovaná zastaranosť. Plánovaná zastaranosť je základným kameňom trhovej stratégie, ktorá sa týka každej korporácie, ktorá niečo vyrába. Len veľmi málo výrobcov by samozrejme priznalo, že taká stratégia existuje. Namiesto toho sa skrývajú za materiálnu zastaranosť, o ktorej sme už hovorili. Taktiež často ignorujú, ba dokonca potláčajú technický pokrok, vďaka ktorému by sa mohli vyrábať kvalitnejšie a trvácnejšie tovary. Takže akoby nestačilo, že systém sám o sebe neumožňuje výrobu efektívnych a trvácnych tovarov, podľa logiky plánovanej zastaranosti navyše platí, že dlhšia životnosť výrobkov nie je v súlade s udržaním cyklickej spotreby, a teda ani samotného trhového hospodárstva. Inými slovami, udržateľnosť produktu je v protiklade s ekonomickým rastom, v dôsledku čoho existuje priama a silná motivácia zabezpečiť, aby životnosť akýchkoľvek vyrobených produktov bola čo najnižšia. Iným spôsobom tento systém jednoducho nedokáže fungovať. Stačí jediný pohľad na množstvo odpadových skládok po celom svete a zistíme, že zastarávanie je realitou. Miliardy lacných mobilných telefónov, počítačov a ďalších prístrojov, ktoré sú plné vzácnych surovín náročných na ťažbu, ako zlato, koltán či meď, ležia na obrovských haldách zvyčajne kvôli drobnej poruche alebo pokazenej súčiastke, ktorá by v úspornej spoločnosti mohla byť ľahko opravená alebo obnovená, čím by sa životnosť daného produktu predlžila. Napriek tomu, že takéto riešenie sa zdá byť na prvý pohľad efektívne vzhľadom k tomu, že žijeme na planéte s obmedzeným množstvom zdrojov, žiaľ, z trhového hľadiska je toto riešenie vyslovene neefektívne. Jednou vetou. Efektivita, udržateľnosť a trvácnosť sú nepriateľmi nášho ekonomického systému. Podobne ako hmotné produkty, ktoré sa vyrábajú znovu a znovu nezávisle od dopadov na životné prostredie, sektor služieb sa správa rovnakým spôsobom. Treba si uvedomiť, že vyriešenie akýchkoľvek problémov, vďaka ktorým dnes funguje sektor služieb, by bolo z finančného hľadiska nežiadúce. Stačí sa na chvíľku nad tým zamyslieť.
Posledná vec, ktorú by si zdravotnícky priemysel skutočne želal, je vyliečenie chorôb ako napríklad rakoviny, pretože by prišli o nespočetné množstvo pracovných miest a biliónové zisky. A keď sme už pri tom, aj zločiny a terorizmus sú pre tento systém dobré. Teda aspoň po ekonomickej stránke, keďže umožňujú zamestnávať nových policajtov a vytvárajú dopyt po drahej bezpečnostnej technike. Nehovoriac o hodnote väzníc, ktoré vlastnia súkromníci za účelom dosiahnutia zisku. A čo vojna? Vojenský priemysel v Amerike sa podieľa na HDP obrovským dielom. Je jedným z najziskovejších odvetví priemyslu, keďže vyrába smrtonosné zbrane. Obľúbenou aktivitou tohto priemyslu je niečo zbombardovať len preto, aby následne mohli zdevastované areály obnoviť znovu za účelom zisku. Tento prístup bolo možné pozorovať, keď sa dojednávali miliardové zmluvy ohľadne vojny v Iraku. Pointou je, že negatívne spoločenské javy sa stali výnosnými obchodnými príležitosťami pre priemysel a akýkoľvek záujem o riešenie problémov, akákoľvek snaha o udržateľnosť a ochranu životného prostredia je v protiklade s udržiavaním ekonomického systému. A práve z tohto dôvodu, vždy keď vidíme stúpať HDP v akejkoľvek krajine, zároveň sme svedkom rozmachu nedostatku, či už skutočného alebo umelého. A zo skúsenosti vieme, že nedostatok pramení v neefektivite. Väčšia neefektivita preto znamená väčší nedostatok. Americký sen je založený na neustálej spotrebe. Jeho základným pilierom sú masmédia a predovšetkým komerčná reklama, teda všetky korporácie, ktoré tento nekonečný rast potrebujú a ktoré dokázali vymývaním mozgov presvedčiť väčšinu ľudí v Amerike a vo svete, že musia vlastniť veľké množstvo materiálnych vecí a kupovať stále viac a viac na to, aby boli šťastní. To proste nie je pravda. Tak prečo ľudia ďalej nakupujú týmto spôsobom, ktorý je v konečnom dôsledku ekogenocídny a ktorého negatívne systémové dôsledky sa neprestajne kumulujú? Je to učebnicový príklad manipulácie prostredníctvom podmieňovania. Na organizmus jednoducho pôsobíte určitými vstupmi a tie sa neskôr prejavia výstupmi, ktoré vedú k požadovanému správaniu, cieľu alebo účelu. Reklamný priemysel má k dispozícii všetky potrebné technologické zdroje a chváli sa tým, ako sa dostane do myslí detí, ktoré sú tým, čo počujú, programované na dané obchodné značky. Teraz vidíme, ako je možné, že ľudia sú takí hlúpi. Boli naučení stať sa hlúpimi. Je to porucha hodnotového rebríčka. Ak existuje nejaká možnosť preukázať ovplyvniteľnosť ľudskej mysle, ak existuje nejaký dôkaz toho, aké tvarovateľné sú ľudské myšlienky a ako jednoducho je možné podmieňovať a navádzať ľudí na základe ich prirodzenosti reagovať na svoje životné prostredie a jeho vplyvy, tak tým dôkazom je bez pochyby reklama. Môžeme len žasnúť nad súčasnou úrovňou vymývania mozgov, kvôli ktorému sa tieto naprogramované roboty, známe ako spotrebitelia, pretĺkajú svojim životom, len aby vošli do nejakého obchodu a utratili pri nákupe $4,000 za kabelku, ktorú niekde v zámori vyrobili malé deti za $10. A to všetko len kvôli tomu, že značkový tovar je v našej kultúre ukazovateľom lepšieho spoločenského postavenia. Kedysi existovali starodávne spoločenské tradície, ktoré zvyšovali dôveru a súdržnosť v spoločnosti. V súčasnosti ich však nahradila ziskuchtivosť a materialistické hodnoty, vďaka ktorým si dnes niekoľkokrát do roka kupujeme a vymieňame zbytočné somariny. A potom sa čudujeme, prečo má dnes také veľké množstvo ľudí nutkanie neustále nakupovať a hromadiť veci, keď je jasné, že už od detstva im bolo vsugerované, že hmotné statky sú znakom ich spoločenského a rodinného postavenia. Základom akejkoľvek spoločnosti sú hodnoty, ktoré podporujú jej fungovanie. Naša spoločnosť však vo svojej súčasnej podobe môže fungovať len vtedy, ak naše hodnoty budú podporovať neustále rastúcu spotrebu, ktorá je nevyhnutná na to, aby mohlo trhové hospodárstvo pretrvávať. Pred 75 rokmi bola spotreba v Amerike a vo väčšine rozvinutého sveta v prepočte na obyvateľa polovičná v porovnaní so súčasnosťou. Dnešná konzumná kultúra bola vytvorená a nanútená ľuďom kvôli potrebe neustálej a stále vyššej a vyššej úrovne spotreby. Aj z tohto dôvodu dnes väčšina korporácií míňa viac peňazí na reklamu ako na výrobu samotného tovaru, ktorý predáva. Usilovne sa snažia o vytvorenie falošnej potreby v ľudskej mysli. A funguje to.
Ekonómovia v skutočnosti vôbec nie sú ekonómami. Sú propagátormi hodnoty peňazí a všetky ich modely sú v podstate o obchodovaní s výmennými prostriedkami, ktorými môže dosiahnuť zisk buď jedna strana, alebo druhá, alebo obe. Ale zároveň vlastne vôbec nesúvisia so skutočným svetom. Jeden starý pán v Ohio sa nemohol dovoliť platiť účty za elektrinu. Možno si spomínate na tento prípad. Elektrárenská spoločnosť mu teda prestala dodávať elektrinu a on zomrel. Vypli mu elektrinu, pretože danej firme to neprinášalo zisk, keďže starý pán neplatil účty. Myslíte, že to bolo správne? Zodpovednosť nenesie dodávateľ energie, pretože toho pána odpojil? Ale jeho susedia, priatelia a známi, ktorí neboli natoľko láskaví a veľkorysí, aby mu pomohli zaplatiť účet za elektrinu. Počula som správne. Povedal, že za smrť muža spôsobenú jeho nedostatkom peňazí sú zodpovední ľudia z jeho okolia, respektíve ich nedostatočný zmysel pre charitu. Nuž v tom prípade budeme potrebovať celú kopu informačných letákov, množstvo pouličných zbierok a veľmi veľa šporkasničiek, aby sme zachránili tú miliardu hľadujúcich po celom svete, trpiacich práve kvôli systému, ktorý propaguje Milton Friedman. Ak poznáte názory a myšlienkové pochody Miltona Friedmana, F.A. Hayeka, Johna Maynarda Keynesa, Ludwiga von Misesa alebo ktoréhokoľvek iného trhového ekonóma, zistíte, že v základoch svojej argumentácie zriedkavo vybočujú z peňažnej paradigmy. Je to ako náboženstvo. Analýza spotreby, stabilizačné politiky, miera zadlžovania, celkový dopyt, je to nekonečný, sám seba citujúci a sám seba odôvodňujúci cyklus táranín, kde sú všeobecné ľudské potreby, prírodné suroviny a akékoľvek formy skutočných, život podporujúcich systémov vopred ignorované a namiesto toho nahradené tvrdením, že ľudia, ktorí medzi sebou súperia o peniaze a ktorí sú motivovaní vlastným egoizmom, nejakým zázračným spôsobom vytvoria udržateľnú, zdravú a spravodlivú spoločnosť. V celej teórii, v celej tejto doktríne úplne chýba prvok ľudskosti. Čo tí ekonómovia potom vlastne robia? V podstate len sledujú cirkuláciu peňazí. O tom to celé je. Sledovať obeh peňazí a mať vopred jasno v tom, ako svet funguje. Poprvé, že nie je prítomný žiaden prvok ľudskosti. Čože? Ľudskosť? Po druhé, že všetci ľudia sa správajú v prvom rade egoisticky. To znamená, že nemyslia na nič iné ako na seba a na to, ako získať pre seba stále viac a viac. To je základom racionálneho správania, egoistické rozhodovanie, pričom ich prvoradým záujmom je získavanie stále väčšieho množstva peňazí a komodít. Kde majú potom ale miesto spoločenské vzťahy? Nikde. Na najvýš, keď sa snažíme oklamať jeden druhého. A čo prírodné zdroje? Tie sú tu iba na vykorisťovanie. A čo rodina a jej schopnosť prežiť? Tá tu tiež nemá miesto. Aby prežila, potrebuje peniaze. Inak si nikto nič nemôže kúpiť. Nemala by ekonomika brať aspoň nejaký ohľad na ľudské potreby? Nie je to náhodou to najdôležitejšie? Nuž, potreby žiaľ v žiadnom ekonomickom slovníku nenájdeme. Namiesto toho máme túžby. A čo je vlastne túžba? Je to v podstate dopyt po peniazoch, za ktoré si chceme niečo kúpiť. Ak je tomu teda tak, že niečo kupujeme, lebo potom túžime, tak to ale nemá nič spoločné s potrebami. Možno nejaký človek netúži po peniazoch, ale zúfalo potrebuje napríklad prístup k vode. Alebo možno niekto iný túži po zlatej záchodovej mise. Na čo teda použije svoje peniaze? Na zlatú záchodovú misu. A toto nazývame ekonomikou? Ak sa človek nad tým zamyslí, je to asi jeden z najbizarnejších sebaklamov v dejinách ľudského myslenia. Doteraz sme sa zaoberali predovšetkým trhovým hospodárstvom. Ale trhové hospodárstvo je v skutočnosti len prvou polovicou našej globálnej ekonomickej paradigmy. Druhou polovicou je monetárny systém. Zatiaľ, čo v trhovom hospodárstve ide o vzájomnú interakciu ľudí, ktorí súťažia o zisk v rámci spektra pracovných príležitostí, výroby a distribúcie tovaru, monetárny systém predstavuje základný súbor pravidiel vytvorených finančnými inštitúciami, ktoré okrem iného tvoria aj základný rámec pre fungovanie trhového hospodárstva. V súvislosti s monetárnym systémom počujeme často pojmy ako úroková sadzba, pôžičky, dlhy, zásoba peňazí, inflácia a ďalšie. Normálny človek sa môže aj zblázniť pri počúvaní všelijakých táranín od rôznych monetárnych ekonómov.
Pristúpenie k mierne predvídavým úkonom pomôže v budúcnosti predísť potrebe o mnoho drastickejších zákrokov. Pritom sú podstata a dôsledky tohto systému pomerne jednoduché. Naša ekonomika, alebo lepšie povedané globálna ekonomika ako taká, sa riadi troma základnými vecami. Prvou je bankovníctvo čiastkových rezerv, vďaka ktorému banky vytvárajú peniaze z ničoho. Ďalej ide o kumuláciu úrokov. Ak si požičiate peniaze, musíte splatiť viac, ako ste si požičali, čo znamená, že je potrebné vytvoriť ďalšie peniaze z ničoho a na splácanie týchto peňazí treba vytvoriť ešte viac peňazí. Dnešný ekonomický systém je jeden obrovský podvod. Nič nemôže rásť večne. Známy psychológ James Hillman raz napísal, jediné, čo rastie v ľudskom tele po dosiahnutí určitého veku, je rakovina. A nie je to len množstvo peňazí, ktoré musí neustále narastať. Zároveň musí rásť aj počet spotrebiteľov, ktorí si musia neustále požičiavať peniaze aj s úrokom, aby sa vytváralo stále väčšie a väčšie množstvo peňazí. To však nie je možné na planéte s obmedzeným množstvom zdrojov. Ľudia sú v podstate len nástrojmi na vytváranie peňazí. Musia vytvárať stále viac a viac peňazí, aby sa predišlo rozpadu celého systému. O monetárnom systéme stačí vedieť len dve základné veci. Poprvé, všetky peniaze sú vytvárané z dlhu. Peniaze sú protihodnotou dlhu bez ohľadu na to, či vznikajú prostredníctvom vládnych dlhopisov, hypoték alebo kreditných kariet. Inými slovami, ak by sme chceli hneď teraz platiť všetky existujúce dlhy na svete, neostal by v obehu ani jediný dolár. Po druhé, k takmer každej pôžičke je účtovaný úrok, avšak peniaze potrebné na splatenie tohto úroku neexistujú v danom čase v peňažnom obehu. Nové pôžičky zvyšujú síce celkové množstvo peňazí v obehu, ale toto množstvo sa nikdy nevyrovná sume, ktorú treba splatiť spolu s úrokmi. Takže ak by sme chceli hneď teraz platiť všetky dlhy, nie len, že by v obehu neostal ani jediný dolár, ale ešte k tomu by sme stále dlhovali obrovskú sumu peňazí, ktorú nie je čím splatiť, pretože potrebné peniaze jednoducho neexistujú. V dôsledku tohto všetkého musia nevyhnutne nastať dva javy. Inflácia a bankrot. Čo sa týka inflácie, môžeme ju vnímať ako historický trend v prakticky každej krajine sveta. Jej prítomnosť je dôsledkom neustáleho zvyšovania zásoby peňazí, ktoré je potrebné na to, aby bolo možné splácať úroky a aby systém mohol fungovať ďalej. Čo sa týka bankrotov, tie prichádzajú vo forme dlhového kolapsu. Dlhový kolaps môže postihnúť jednotlivca, firmu alebo celú krajinu a zvyčajne nastáva vtedy, ak daný aktér už nedokáže splácať určené splátky. Všetko toto má však aj svoju pozitívnu stránku, teda aspoň z pohľadu trhového hospodárstva. Dlhy totiž vytvárajú tlak na ľudí. Dlhy robia z ľudí ekonomických otrokov. Zadlžený človek s oveľa väčšou pravdepodobnosťou príjme nízkoplatenú prácu, než nezadlžený človek, čím sa v podstate stáva lacnou pracovnou silou. A pre korporácie je skvelá správa, že majú na výber stoľkých potenciálnych zamestnancov, ktorí z finančného hľadiska na výber nemajú. To isté platí samozrejme aj pre celé krajiny. Svetová banka a Medzinárodný menový fond, ktoré do veľkej miery slúžia ako sprostredkovatelia záujmov nadnárodných korporácií, poskytujú krajinám v núdzi obrovské pôžičky za veľmi vysoké úroky. Ako náhle si krajiny uvedomia, že sa topia v dlhoch, ktoré nedokážu splatiť, musia začať šetriť a na krajinu sa vrhnú korporácie, ktoré začnú vykorisťovať jej lacnú pracovnú silu a prírodné zdroje. Tomu sa hovorí trhová efektivita. Ale to nie je všetko. Existuje totiž jedinečný hybrid monetárneho systému a trhového hospodárstva nazývaný akciový trh, na ktorom sa namiesto toho, aby sa vyrábali reálne hodnoty, len nakupujú a predávajú peniaze. A viete, ako sa na akciovom trhu narába s dlhmi? Presne tak. Obchoduje sa s nimi. Dlhy sa nakupujú a predávajú za účelom dosiahnuť zisk. Od obchodov s kreditnými derivátmi a zaistenými dlhovými obligáciami spotrebiteľských dlhov až po komplexné derivátne schémy používané na zakrytie dlhov celých krajín, ako to bolo napríklad v prípade dohody medzi investičnou bankou Goldman Sachs a Gréckom, ktorá takmer spôsobila prepad európskej ekonomiky. Vznikom akciového trhu a Wall Street sme dosiahli úplne novú úroveň šialenstva,
ktorá pramení v maximalizácii hodnoty peňazí. Všetko, čo potrebujete vedieť o akciových trhoch, bolo pred pár rokmi zhrnuté v jednom článku časopisu Wall Street Journal s názvom Lekcie od investora s poškodeným mozgom. Autori v článku zdôvodňujú, prečo si ľudia s miernou poruchou mozgu počínajú ako investori lepšie, než ľudia s normálnymi mozgovými funkciami. Dôvod je ten, že mierne mozgovo postihnutí ľudia nemajú schopnosť empatie. A to je kľúčové. Ak nie ste schopní vcítiť sa do iných, budete dobrým investorom. A tak Wall Street zamestnáva tých, ktorí túto schopnosť nemajú. Ľudia, ktorí tam pracujú, rozhodujú a obchodujú, nemajú ani najmenšie výčitky svedomia a ani vo sne ich nenapadne, že to, čo robia, môže výrazným spôsobom ovplyvniť životy iných ľudí. Správajú sa ako stroje, ktoré akoby nemali duše. A keďže Wall Street by najradšej ušetrila aj na ich platoch, začína ich nahrádzať počítačmi. Investičná banka Goldman Sachs bola nedávno zapletená do burzového škandálu. Do siete akciového trhu v New Yorku pripojili počítač, ktorý predbiehal všetkých obchodníkov na burze a svoje obchody vykonával tak, že odsával drobné sumy z burzy. Počas jedného kvartálu minulého roka mali 30 alebo 60 ziskových dní po sebe bez jediného stratového a zarobili na tom každý deň milióny dolárov. To je štatisticky nemožné. Keď som pracoval na Wall Street, fungovalo to tak, že každý podplácal svojich nadriadených. Makléri podplácali vedúceho kancelárie, vedúci kancelárie podplácali regionálneho obchodného riaditeľa. A regionálni obchodní riaditelia zase podplácali národného obchodného riaditeľa. Bolo to úplne bežné. A kto zo zamestnancov burzy dostal na Vianoce vždy tie najväčšie odmeny? Vedúci kontroly a dohľadu. Nakoľko ste v súlade so zákonom, teda závisí predovšetkým od toho, či dokážete kontrolora podplatiť, aby vám potvrdil, či pravidlá dodržujete. Ako sa z podvodu stal systém? Podvod už nie je len vedľajší produkt. Je to sám systém. Dá sa to prirovnať k starému vtipu Woodyho Allena. Pán doktor, môj brat si myslí, že je sliepka. A doktor na to. Dajte mu tieto tabletky a problém bude vyriešený. Chlapík odpovie. Ale pán doktor, vy mi nerozumiete. My tie vajíčka predsa potrebujeme. Rozumiete? Obchodovanie s podvodnými pohľadávkami medzi bankami, aby mali zisk a odmeny, sa stalo hnacím motorom rastu HDP celej ekonomiky USA. Prebiehajúce transakcie a obchody nie sú kontrolované nikým a ničím. Ak by som napísal 20 miliárd dolárov na servítku a predal ho banke JP Morgan a JP Morgan by napísala na inú servítku tiež 20 miliárd dolárov a potom by sme si tie servítky pri bare vymenili a navzájom by sme si vyplatili 4% celkovej sumy ako poplatok, zarobili by sme si peknú sumu na naše vianočné odmeny. Každý z nás by mal v účtovných knihách servítku s nápisom 20 miliárd dolárov, ktorý nemá žiadnu reálnu hodnotu. A to až dovtedy, kým sa systém dostane na pokraj krachu, pretože už nebude schopný absorbovať ďalšie falošné servítky. A potom pôjdeme za vládou, aby nás zachránila. A kvôli Wall Street a globálnemu akciovému trhu máme dnes v obehu podľa skromných odhadov približne 700 biliónov dolárov v podobe nezaplatených podvodných pohľadávok, nazývaných deriváty, ktoré čakajú na svoj kolaps. Táto suma je 10-krát väčšia ako hrubý domáci produkt celého sveta. Zároveň sme však svedkami záchrany korporácií a bank vládami. Čo je komické, pretože vlády si tie peniaze samozrejme v tých istých bankách požičiavajú. Taktiež možno pozorovať pokusy o záchranu celých krajín konglomerátmi iných krajín prostredníctvom medzinárodných bank. Ale ako týmto spôsobom zachránime celú planétu? Na svete nie je jedinej krajiny, ktorá by nebola zadlžená. Reťazec krachov suverénnych krajín, ktorý dnes zažívame, je z matematického hľadiska len začiatkom. Odhaduje sa, že len v Spojených štátoch by sa daň z príjmu musela zvýšiť na 65%, aby sa pokryli výdavky na splácanie dlhu, a to len v blízkej budúcnosti. Ekonómovia dnes predpovedajú, že o pár desaťročí skrachuje po celom svete 60% krajín. No ale moment. Ešte raz od začiatku a pomaly. Celý svet nám krachuje. Nech to už znamená čokoľvek, všetko kvôli nejakým vymysleným dlhom, ktoré v skutočnosti vôbec neexistujú. Všetko je len súčasťou hry, ktorú sme sami vynašli, a predsa táto hra reálne ohrozuje životy miliárd ľudí.
Hromadné prepúšťania, stanové mestá, zrýchlený rast chudoby, zavádzanie úsporných opatrení, zatváranie škôl, hladujúce deti, nezaopatrené rodiny a to všetko kvôli tomuto výplodu našej fantázie. Čo sme už úplne drbnutí? Hej, hej, Mars, človeče, helfneš mi, že? To vieš, krpec. Saturn, čo máš nové? Pamätáš si na tú sexy hmlovinu, s ktorou som ťa dal minule dokopy? Počuj, Zem, už ťa máme plné zuby. Máš všetko a aj tak ty mrháš. Máš dostatok zdrojov a ty to dobre vieš. Prečo konečne nedospeješ a nenaučíš sa zodpovednosti pre Boha? Matka je z teba celá nešťastná. S nami už nerátaj. Keď myslíš. Keď teraz toto všetko zvážime, tak zistíme, že trhové hospodárstvo, produkujúce obrovské množstva odpadu a monetárny systém zodpovedný za zadlžovanie celej spoločnosti, vytvárajú monetárno-trhovú paradigmu, ktorá je základom dnešnej globálnej ekonomiky. Jedným z jej dôsledkov, ktorého stopy možno pozorovať naprieč celým systémom, je nerovnosť. Trhová ekonomika vytvára živnú pôdu pre vznik monopolov a upevňovanie moci, zatiaľ čo veľkým a vplyvným korporáciám zároveň umožňuje hromadenie obrovského bohatstva bez ohľadu na ich užitočnosť. Napríklad manažéri veľkých hedžových fondov na Wall Street zarábajú viac než 300 miliónov dolárov ročne, pričom ich spoločenský prínos je doslova nulový. Na druhej strane vedec, ktorý pátra po lieku na nejakú chorobu v snahe pomôcť ľudstvu, zarobí ročne možno 60 000 dolárov, ak má šťastie. Monetárny systém sa na nerovnosti zase podieľa tým, že svojim fungovaním podporuje vznik a existenciu spoločenských tried. Napríklad, ak by som mala 1 milión dolárov a vložila ich na účet so 4% úrokom, zarobila by som ročne 40 000 dolárov bez akéhokoľvek prínosu pre spoločnosť. Ak som však súčasťou nižšej triedy a musím si vziať pôžičku na kúpu auta alebo domu, musím platiť úroky, ktorými v podstate budem financovať 4% úrok toho milionára. Toto okrádanie chudobných na vyplácanie bohatých je jedným zo základných aspektov zabudovaných do monetárneho systému. Môžeme to nazvať štrukturálne rozdeľovanie spoločnosti. Spoločenská rozvrstvenosť bola v dejinách vždy považovaná za nespravodlivú, ale napokon všeobecne akceptovaná, keďže dnes vlastní 1% obyvateľstva 40% bohatstva sveta. Ak však materiálnu spravodlivosť necháme bokom, zistíme, že pod povrchom nerovnosti sa deje o mnoho viac vecí, ktoré spôsobujú neuveriteľné zhoršenie verejného zdravia ako takého. Myslím si, že ľudí často metie rozpor medzi materiálnym blahom našej spoločnosti, nevydanou úrovňou bohatstva a veľkým počtom spoločenských zlyhaní. Ak sa pozrieme na mieru užívania drog, páchania násilia a samovrážd medzi deťmi alebo na psychické choroby, tak je evidentné, že v našej spoločnosti niečo funguje veľmi zle. Údaje, o ktorých hovorím, jednoducho ukazujú to, čo ľudia intuitívne cítia už niekoľko storočí. Že nerovnosť rozdeľuje a je spoločensky deštruktívna. Táto intuícia sa ukazuje byť oveľa pravdivejšia, než sme doteraz mysleli. Nerovnosť má totiž významné psychologické a spoločenské dopady. Mnohé z nich súvisia s pocitmi nadradenosti a podradenosti. Rozdelenie tohto druhu spôsobuje, a súvisí to pravdepodobne s vnímaním úcty a neúcty, že ľudia sa cítia byť menej cenní alebo na spodku spoločnosti. To je mimochodom aj dôvod, prečo sa násilie vyskytuje častejšie v spoločnostiach, v ktorých panuje nerovnosť. Spúšťačom násilia je často skutočnosť, že ľudia sa cítia byť menej cenní a zneúcťovaní. Ak by som mal pomenovať nejaký princíp, ktorému prisudzujem najväčšiu dôležitosť pri prevencii násilia, bol by to princíp rovnosti. It would be equality. Najvýznamnejší faktor, ktorý ovplyvňuje mieru násilia, je miera rovnosti v porovnaní s mierou nerovnosti v danej spoločnosti. Mám na mysli istý druh všeobecnej spoločenskej dysfunkcie.
Nie sú to predsa len jedna alebo dve veci, ktoré v dôsledku stúpajúcej nerovnosti nefungujú. Zhoršujú sa všetky ukazovatele, či už je to zločinnosť, zdravie alebo psychické choroby. Podľa určitých znepokojujúcich zistení ohľadom verejného zdravia je potrebné vyvarovať sa predovšetkým toho, aby človek schudobnel alebo sa narodil ako chudobný, pretože jeho zdravie na to doplatí rôznymi spôsobmi. Existuje totiž tzv. Socioekonomický gradient zdravia. Pri pohybe z najvyšších vrstiev spoločnosti v zmysle socioekonomického postavenia každý krok smerom nadol zhoršuje zdravotný stav kvôli množstvu rôznych chorôb. Znižuje sa očakávaná dĺžka života, zvyšuje sa novorodenecká úmrtnosť, zhoršujú sa všetky ukazovatele. Dôležitou otázkou teda je, prečo tento gradient vôbec existuje. Jednoduchou odpoveďou by bolo, že ak je človek chronicky chorý, nebude veľmi produktívny, z čoho vyplýva, že zdravotný stav spôsobuje socioekonomické rozdiely. To však ani zďaleka nie je pravda, pretože sa ukázalo, že sa stačí pozrieť na socioekonomický status 10-ročného dieťaťa a môžete veľmi presne predpovedať, ako na tom bude so zdravím o pár desiatok rokov. Ďalšia možná očividná príčina. Chudobní si nemôžu dovoliť navštevovať lekára. Chýbajúci prístup k zdravotnej starostlivosti? Ani to nie je príčinou, pretože rovnaký problém existuje aj v krajinách so všeobecnou zdravotnou starostlivosťou, kde je každý povinne poistený. Ďalším možným jednoduchým vysvetlením je, že čím je človek chudobnejší, tým je väčšia pravdepodobnosť, že bude fajčiť, piť a bude vystavený rizikovým faktorom nezdravého životného štýlu. Je síce pravda, že tieto faktory k tomu prispievajú, ale štúdie ukázali, že takto sa dá vysvetliť sotva tretina prípadov. Aká možná príčina nám teda ostala? Ostalo nám vysvetlenie, že príčinou je stres z chudoby. Čím ste chudobnejší, počnúť človekom, ktorý je o dolár chudobnejší ako Bill Gates, tým horšie je vaše zdravie. Postupne začíname chápať, že chronický stres má významný vplyv na zdravotný stav. Ale najdôležitejším zdrojom stresu je kvalita spoločenských vzťahov. Ak je v spoločnosti niečo, čo znižuje kvalitu spoločenských vzťahov, tak je to práve socioekonomická rozvrstvenosť spoločnosti. Veda preukázala, že nezávisle na našom materiálnom bohatstve, stres zo života v rozvrstvenej spoločnosti vedie k širokému spektru zdravotných problémov jej členov a čím väčšia miera nerovnosti, tým horšie sú problémy. Očakávaná dĺžka života vyššia v krajinách s väčšou rovnosťou. Miera užívania drog nižšia v krajinách s väčšou rovnosťou. Psychické choroby menej časté v krajinách s väčšou rovnosťou. Spoločenský kapitál, to znamená miera schopnosti členov spoločnosti vzájomne si dôverovať, prirodzene vyššia v krajinách s väčšou rovnosťou. Štúdijné výsledky, lepšie v krajinách s väčšou rovnosťou. Množstvo vrážd, menšie v krajinách s väčšou rovnosťou. Zločinnosť a množstvo väzňov, nižšie v krajinách s väčšou rovnosťou. A tak ďalej, a tak ďalej. Novorodenecká úmrtnosť, obezita, tínedžerské tehotenstvá, všetko nižšie v krajinách s väčšou rovnosťou. A jedna z najzaujímavejších položiek, inovatívnosť, vyššia v krajinách s väčšou rovnosťou. To spochybňuje starodávnu myšlienku, že konkurenčná, rozvrstvená spoločnosť je kreatívnejšia a vynaliezavejšia. Navyše štúdia uskutočnená vo Veľkej Británii pod názvom Štúdia Whitehall potvrdila, že v spoločnosti existuje aj rozvrstvenie chorobnosti, ak porovnávame jednotlivé skupiny na socioekonomickom rebríčku z hora nadol. Ukázalo sa napríklad, že najnižšie vrstvy v hierarchii majú 4-krát vyššie riziko úmrtnosti na srdcovo-cievne choroby v porovnaní s najvyššími vrstvami. Tento rozdiel existuje nezávisle od prístupu k zdravotnej starostlivosti. Tento jav pramení v niečom, čo sa nazýva psychosociálny stres. Práve on je zdrojom najväčších spoločenských porúch, ktoré trápia našu spoločnosť. A jeho príčina? Monetárno-trhový systém. Aby bolo jasné,
Najväčším ničiteľom životného prostredia, najväčším pôvodcom odpadu, mrhania zdrojmi a znečistenia, najväčším zdrojom násilia, vojny, zločinu, chudoby, zneužívania zvierat a neľudskosti, najväčším podnecovateľom spoločenských a osobných neuróz, psychických porúch a depresií a samozrejme najväčším zdrojom spoločenskej paralýzy, ktorý nám bráni v ceste za novými formami osobného zdravia, globálnej udržateľnosti a pokroku na tejto planéte, nie je nejaká skorumpovaná vláda alebo zákonodárstvo. Nie je nejaká bezohľadná korporácia alebo bankový kartel. Nie je nejaká chyba v ľudskej prírodzenosti a nie je to ani nejaký tajný spolok, ktorý ovláda svet. Pôvodcom tohto všetkého je náš socioekonomický systém ako taký. Predstavme si na chvíľu, že by sme mali možnosť vytvoriť ľudskú civilizáciu úplne odznova. Že by sme čisto hypoteticky objavili vo vesmíre úplne presnú repliku planéty Zem a jediným rozdielom medzi touto novou a našou terajšou planétou by bolo, že na novej planéte nedošlo k vývoju človeka. Bola by ako nepopísaný list. Žiadne krajiny, žiadne mestá, žiadne znečistenie, žiadni politici, len nedotknuté životné prostredie. Ako by sme postupovali? Najprv potrebujeme cieľ, však s istotou môžeme povedať, že cieľom by bolo prežiť. A nie len prežiť, ale prežiť optimálnym, zdravým a prosperujúcim spôsobom. Veď väčšina ľudí túži po živote a hlavne po živote bez utrpenia. Základom tejto civilizácie musí byť preto podpora ľudského života a jeho udržateľnosť, pričom by sa do úvahy brali materiálne potreby všetkých ľudí, ako aj snaha zamedziť hrozbám, ktoré by nám mohli z dlhodobého hľadiska uškodiť. Ak by sme si teda za cieľ stanovili maximálnu udržateľnosť, ďalšia otázka sa týka metódy. Aký prístup použijeme? Máme niekoľko možností. Doteraz sme na Zemi používali metódu zvanú politika. Čo sme sa dozvedeli od ľavičiarov, pravičiarov, liberálov, konzervatívcov a socialistov o tom, ako usporiadať udržateľnú spoločnosť? Jedno veľké nič. No dobre, a čo náboženstvo? Nechal nám stvoriteľ návod, ako vytvoriť udržateľnú spoločnosť? Ja si na žiaden nespomínam. Čo nám teda ešte ostalo? Ostalo nám to, čo nazývame veda. Veda je jedinečná, pretože vyžaduje nielen to, aby jej myšlienky boli testovateľné a opakovateľné, ale všetky jej závery musia zároveň byť aj vyvrátiteľné. Inými slovami, na rozdiel od politiky a náboženstva, veda nemá ego. A všetko, čo navrhne, sa môže nakoniec preukázať ako nesprávne. Preto sa veda ničoho nedrží a neustále sa vyvíja a mení. To sa mi zdá dostatočne prirodzené. Ak sa teda oprieme o súčasné vedecké poznatky na začiatku 21. storočia s cieľom dosiahnuť maximálnu udržateľnosť pre všetkých ľudí, ako vlastne začneme túto udržateľnú civilizáciu budovať? Prvá otázka je očividná. Čo potrebujeme na to, aby sme prežili? Odpoveď znie: zdroje planéty. Či už je to voda, ktorú pijeme, energia, ktorú využívame, suroviny, z ktorých vyrábame predmety a obydlia, planéta má celé spektrum zdrojov, z ktorých mnohé sú nevyhnutné na prežitie. Ak si toto uvedomíme, je nesmierne dôležité zistiť, čo máme k dispozícii a kde sa to nachádza. Potrebujeme spraviť prieskum. Jednoducho musíme lokalizovať a identifikovať každý zdroj na planéte a približne určiť, aké množstvo danej suroviny zdroj obsahuje. Vzťahuje sa to na náleziská medí, najvhodnejšie miesta na získavanie veternej energie, na zdroje pitnej vody, na množstvo rýb v moriach, aj na ornú pôdu, ktorú potrebujeme na pestovanie plodín. Ale keďže by sme tieto zdroje mohli časom úplne vyčerpať, musíme si uvedomiť, že potrebujeme zistiť nielen rozmiestnenie zdrojov, ale aj sledovať ich využívanie. Musíme zabezpečiť, aby sa nám nikdy nevyčerpali. To by nebolo dobré. To znamená, že musíme sledovať mieru využívania rovnako ako mieru obnovy daného zdroja. Napríklad, ako dlho trvá, kým vyrastie strom, alebo kým sa obnoví prameň vody. Toto sa nazýva dynamická rovnováha. Inak povedané,
Ak budeme rúbať stromy rýchlejšie, ako stihnú dorásť ďalšie, máme vážny problém, pretože je to neudržateľné. Akým spôsobom teda získame prehľad, keď vieme, že zdroje sú rozmiestnené po celej Zemi? Máme obrovské bane na nerastné suroviny v Afrike, energetické zásoby na Strednom východe, možnosti získavania energie prílivu a odlivu na východnom pobreží Severnej Ameriky, najväčšie zásoby pitnej vody v Brazílii a tak ďalej. Stará dobrá veda ponúka riešenie aj na toto. Nazýva sa systémový prístup. Systémový prístup vychádza z predpokladu, že prírodný svet od ľudskej biológie cez biosféru Zeme až po celú slnečnú sústavu a vesmír je jeden obrovský, synergetický, navzájom prepojený systém. Podobne je to aj s ľudskými bunkami, ktoré sa spájajú a vytvárajú orgány a orgány spoločne vytvárajú organizmus. A keďže náš organizmus nedokáže prežiť bez určitých zdrojov ako jedlo, voda a vzduch, je vnútorne prepojený so Zemou. A tak ďalej. S ohľadom na všetky zásoby Zeme by sme teda mali vytvoriť systém, ktorý by ich spravoval. Bol by to globálny systém spravovania zdrojov, ktorý by mal záznam o každom potenciálne užitočnom zdroji. Ak je našim cieľom dlhodobo prežiť ako druh, neexistuje iná logická alternatíva. Musíme mať prehľad o svete ako celku. Ďalším krokom je zváženie, ako budeme vyrábať tovar. Ako tieto zdroje použijeme? Aká bude naša metóda výroby a čo potrebujeme mať premyslené, aby sme zabezpečili, že výroba bude smerovať k maximálnej udržateľnosti? Prvá vec, ktorá nám napadne, je potreba neustále chrániť prírodu. Zdroje planéty nie sú nekonečné, preto sa musíme správať strategicky. Strategické šetrenie je kľúčové. Druhá vec, ktorú si uvedomíme, je, že niektoré zdroje nie sú také vhodné na využívanie ako iné. Využívanie niektorých zdrojov má negatívny efekt na životné prostredie a to následne škodí aj nášmu zdraviu. Napríklad ropa a iné fosílne palivá bez ohľadu na spôsob použitia uvoľňujú do prostredia mnoho škodlivých látok. Preto je nevyhnutné, aby sme tieto zdroje využívali len a len vtedy, keď naozaj nebudeme mať na výber. Našťastie existuje množstvo ďalších zdrojov energie. Solárna, veterná, prílivová, geotermálna, morské vlny a mnohé ďalšie. Takže môžeme strategicky určiť, ktoré z nich využívať, aby sme sa vyhli negatívnym dopadom a čomukoľvek, čo by našim využívaním škodilo prostrediu a tým pádom aj nám. Nazvime to strategická bezpečnosť, ktorú pridáme k nášmu strategickému šetreniu. Z výrobných stratégií to ale nie je všetko. Potrebujeme zabezpečiť aj strategickú efektivitu pre mechanizmus samotného procesu výroby. Vieme, že existujú tri špecifické pravidlá, ktorými by sme sa mali riadiť. Poprvé, každý tovar musí byť navrhnutý tak, aby vydržal tak dlho, ako je to len možné. Prirodzene, čím viac sa budú veci kaziť, tým viac zdrojov budeme musieť vynaložiť, aby sme ich nahradili, v dôsledku čoho sa vytvorí viac odpadu. Po druhé, ak sa predmet nakoniec pokazí, alebo ho už nie je možné používať z akéhokoľvek iného dôvodu, je nevyhnutné, aby sme z neho využili alebo recyklovali čo najviac materiálu. Proces výroby musí brať toto pravidlo do úvahy už na začiatku. Po tretie, rýchlo sa vyvíjajúce technológie, ako tie v elektronike, ktoré podliehajú najrýchlejšiemu technologickému zastarávaniu, by museli byť navrhnuté tak, aby ich bolo možné jednoducho aktualizovať. Posledná vec, ktorú by sme chceli, je vyhadzovať celý počítač len kvôli tomu, že zastarala alebo sa pokazila jedna súčiastka. Preto by sme mali navrhovať súčiastky tak, aby sa dali aktualizovať, aby boli štandardizované a vzájomne zameniteľné a aby sa dokázali prispôsobovať súčasným trendom vývoja techniky. Keď si uvedomíme, že mechanizmy strategického šetrenia, strategickej bezpečnosti a strategickej efektivity sú čisto technické záležitosti a sú nezávislé od ľudských názorov alebo zaujatosti, môžeme tieto stratégie naprogramovať do počítača, ktorý následne dokáže prepočítať všetky relevantné premenné a umožní nám vypracovať najlepšiu možnú metodiku udržateľnej produkcie, ktorá bude založená na súčasnej úrovni poznatkov. A aj keď to znie komplikovane, nie je to nič iné než vylepšená kalkulačka.
Nehovoriac o tom, že podobné komplikované monitorovacie a rozhodovacie systémy sa už dnes používajú na rôzne účely. Bola by to len otázka rozšírenia a prepojenia týchto systémov. Takže už máme nielen systém spravovania zdrojov, ale aj systém riadenia výroby. A oba sú ľahko automatizovateľné počítačmi za účelom maximalizovať efektivitu, šetrenie a bezpečnosť. V dnešnom informačnom veku nedokáže ani ľudská myseľ, ani skupina ľudí monitorovať všetko, čo je potrebné. Môžeme však na tento účel použiť počítače. Týmto sa dostávame k ďalšiemu bodu. Distribúcia. Aké udržateľné stratégie by sme mohli uplatniť v tejto oblasti? Keďže vieme, že najkračou vzdialenosťou medzi dvoma bodmi je priamka a keďže na prepravu čohokoľvek potrebujeme energiu, logicky nám vyplynie, že čím kratšia vzdialenosť, tým efektívnejšia preprava. Výroba tovaru na jednom kontinente a jeho preprava na iný dáva zmysel len vtedy, ak nie je možné vyrobiť daný tovar v danej oblasti. V opačnom prípade je to nelogické a zbytočné. Výrobné procesy musíme správne umiestniť, aby bola distribúcia jednoduchá, rýchla a vyžadovala čo najmenej energie. Môžeme to nazvať stratégia blízkosti, čo znamená maximálne zmenšiť precestovanú vzdialenosť tovarov, či už ide o suroviny alebo o hotové výrobky. Samozrejme je dôležité vedieť, aké tovary prepravujeme a prečo ich prepravujeme. Toto spadá do kategórie dopytu. Dopyt je súhrn všetkého, čo ľudia potrebujú, aby boli zdraví a ich život bol kvalitný. Spektrum ľudských materiálnych potrieb siaha od životne dôležitých potrieb ako jedlo, čistá voda a prístrešie, až po spoločensky dôležité a rekreačné tovary, ktoré sú určené na relaxáciu a osobnú či spoločenskú zábavu, pričom oba z nich sú potrebné pre celkové osobné a spoločenské zdravie. Veľmi jednoducho preto zorganizujeme ďalší prieskum. Ľudia by popísali svoje potreby, čo by nám dalo predstavu o dopyte a výroba by sa riadila na základe tohto dopytu. Keďže škála dopytu pre jednotlivé tovary bude prirodzene kolísať a meniť sa v jednotlivých regiónoch, budeme potrebovať systém sledovania dopytu a distribúcie, aby sme sa vyhli prílišnému nadbytku alebo nedostatku. Samozrejme, že táto myšlienka nie je nová. Používajú každá veľká sieť obchodných domov, aby bolo zabezpečené dostatočné množstvo tovaru všetkého druhu. Ale moment! Dopyt nemôžeme chápať dostatočne, ak nevezmeme do úvahy mieru využívania jednotlivých tovarov. Je logické a udržateľné, aby každý jeden človek mal každý druh predmetu, ktorý sa vyrobí bez ohľadu na to, nakoľko by ho využíval? Nie. To by bolo zbytočné a neefektívne. Ak by človek potreboval nejaký tovar na určitý čas, dajme tomu na 45 minút denne, bolo by oveľa efektívnejšie, ak by mali ten istý predmet k dispozícii i ďalší ľudia. Mnohí zabúdajú, že v skutočnosti nechcú tovar samotný, ale chcú využiť len jeho účel. Ak si uvedomíme, že tovar samotný je dobrý len natoľko, ako je využívaný, zistíme, že externé obmedzovanie, alebo to, čo dnes nazývame vlastníctvo, je z ekonomického hľadiska zbytočné a environmentálne nelogické. Potrebujeme preto vytvoriť stratégiu nazvanú strategický prístup. To by bol základ nášho systému sledovania dopytu a distribúcie, ktorý by zabezpečil, že sa naplní dopyt a potreby obyvateľstva tak, aby všetci mali kedykoľvek prístup k tomu, čo potrebujú. Čo sa týka získavania fyzických tovarov, dávalo by zmysel založiť centralizované a regionálne prístupové centrá, ktoré by boli umiestnené tak, aby boli blízko obyvateľom a človek by tam jednoducho prišiel, vzal si daný predmet, použil ho a po skončení by ho vrátil. Fungovalo by to asi tak, ako dnes knižnica. Tieto centrá by nemuseli existovať len v rámci komunít, podobne ako fungujú dnešné lokálne obchody, ale špecializované prístupové centrá by boli aj v oblastiach, kde sa daný tovar využíva častejšie, čím by sa ušetrila energia na jeho prepravu. Akonáhle by bol systém sledovania dopytu funkčný, bol by prepojený s výrobnými procesmi a samozrejme aj so systémom spravovania zdrojov, čím by sa vytvoril jednotný, dynamicky aktualizovaný globálny ekonomický systém hospodárenia, ktorý by zabezpečil, že naša civilizácia bude udržateľná. Počnúc tým, že budeme rozumne hospodáriť s našimi obmedzenými zdrojmi, končiac tým, že vyrobíme len tie najkvalitnejšie, strategicky najdôležitejšie tovary, ako je možné, a budeme ich distribuovať čo najinteligentnejšie a najefektívnejšie.
Jedinečným výsledkom tohto principiálne úsporného prístupu, ktorý je v mnohom protikladný k súčasnému systému, je od základu logický, empirický proces ochrany prírody a efektívnosti, ktorý jediný dokáže definovať pravú udržateľnosť civilizácie na planéte a ktorý pravdepodobne umožní zmenu nevídaných rozmerov. Umožní dostatočný prístup k potrebám, a to nielen pre určitú časť obyvateľstva, ale pre celú populáciu. Tento ekonomický model, ako sme ho všeobecne popísali, jeho systémový prístup k zemi ako celku, k hospodáreniu so zdrojmi a procesy navrhnuté za účelom postarať sa o ľudstvo ako celok tým najefektívnejším a najudržateľnejším spôsobom, by sme mohli nazvať zdrojová ekonomika. Túto myšlienku definoval v 70. rokoch sociálny inžinier Jacques Fresco, ktorý už vtedy chápal, že spoločnosť je na ceste ku kolízii s prírodou a sama so sebou. Neudržateľná na všetkých úrovniach a že ak sa veci nezmenia, zničíme sami seba. Tak alebo onak. Tie veci, ktoré spomínate, Jacques, dajú sa zrealizovať s našimi súčasnými poznatkami? Alebo iba tušíte, že je to možné na základe toho, čo vieme? Nie. Všetky tieto veci môžeme realizovať s tým, čo máme k dispozícii už dnes. Za 10 rokov by sme mohli úplne pretvoriť zemský povrch, zmeniť ho na raj na zemi. Závisí to ale od každého z nás. Stupidita pretekov v jadrovom zbrojení, vývoj nových zbraní, sná riešiť problémy politickou cestou volením tejto politickej strany alebo tamtej. Celá politika je skorumpovaná. Komunizmus, socializmus, fašizmus, demokrati, liberáli. Nám ide o spájanie ľudí. Všetky organizácie, ktoré veria v lepší život pre človeka, by mali vedieť, že neexistujú černošské problémy, ani poľské, ani židovské, ani grécke, ani ženské. Existujú len ľudské problémy. Ja sa nebojím nikoho. Pre nikoho nepracujem. Nikto ma nemôže prepustiť. Nemám nadriadeného. Bojím sa však žiť v spoločnosti, ktorú tu dnes máme. Naša spoločnosť by nemala byť udržiavaná takto nekompetentne. Systém slobodného trhu bol možno niekedy pred 35 rokmi užitočný. To však bolo aj naposledy. Teraz môžeme buď zmeniť zmýšľanie, alebo zahynúť. Hororové filmy budúcnosti sa budú natáčať o našej spoločnosti, o tom, ako nefungovala, a politika bude súčasťou týchto hororov. Mnoho ľudí dnes používa pojem chladná veda, pretože je vraj príliš analytická. Ale vôbec nevedia, čo slovo analyticky vôbec znamená. Veda znamená toto, priblíženie sa tomu, akým spôsobom svet skutočne funguje. Takže veda sa snaží zistiť pravdu, zistiť, ako to naozaj je. Veci sa nemusia svojimi objavmi páčiť verejnosti, veci verejnosti oznámia, aké sú ich zistenia. Musia všetko spochybňovať. Ak vedec vykoná experiment, ktorý preukáže, že určité materiály majú určité vlastnosti, ďalší vedci by mali byť schopní zopakovať experiment a získať rovnaké výsledky. A ak má vedec pocit, že krídlo lietadla dokáže podľa matematických výpočtov udržať vo vzduchu určitú hmotnosť, vedci to otestujú, pripevnia danú záťaž, aby zistili, pri akej váhe sa krídlo zlomí, a potom povedia, či ich výpočty boli správne alebo nie. Tento systém sa mi páči, pretože nie je zaťažený zaujatosťou a netvrdí, že matematika dokáže vyriešiť všetky problémy, pretože aj výsledky matematiky treba overovať. Myslím, že každý systém, ktorý je možné otestovať, by sme skutočne otestovať mali. Všetky rozhodnutia by mali byť založené na výskume. Zdrojová ekonomika je jednoducho vedecká metóda využitá na celospoločenské účely. Je to prístup, ktorý v dnešnej dobe úplne chýba. Spoločnosť je tiež technický vynález a najefektívnejšie metódy optimalizovaného ľudského zdravia, fyzickej výroby, distribúcie, mestskej infraštruktúry a podobne treba hľadať na poli vedy a techniky, nie na poli politiky a monetárnej ekonomiky. Funguje podobným systematickým spôsobom ako napríklad lietadlo. Na jeho zostrojenie neexistuje žiadny pravicový ani ľavicový spôsob. Rovnako nám samotná príroda poskytuje spätnú väzbu na overenie vedeckých poznatkov. Príroda je pevne stanovený systém, ktorý sa nám odhaľuje pred očami tým viac, čím lepšie mu rozumieme. Prírodu vôbec nezaujíma váš subjektívny názor alebo čomu veríte. Namiesto toho nám dáva na výber.
Môžeme sa naučiť zosúladiť sa s prírodnými zákonmi a prispôsobiť sa im, čím vznikne možnosť udržať si zdravie a prosperitu, alebo ísť proti týmto zákonom a doplatiť na to. Je úplne jedno, ako silno veríte tomu, že sa vám podarí prejsť krížom cez stenu, prírodné zákony vám to neumožnia. Ak nebudeme jesť, zomrieme. Ak sa novorodencov nikto nikdy nedotýka, zahynú. Aj keď to znie tvrdo, príroda je svojím spôsobom diktatúra a my sa s ňou buď zosúladíme, alebo budeme čeliť nevyhnutným a nepríjemným následkom. Zdrojová ekonomika nie je nič iné ako súbor dokázaných poznatkov, ktoré podporujú život, pričom všetky jej rozhodnutia sú založené na optimalizovanej udržateľnosti ľudstva a životného prostredia. Berie tiež do úvahy empirický súbor základných potrieb, ktorý zdieľajú všetci ľudia na Zemi bez ohľadu na politické alebo náboženské presvedčenie. V tomto smere neexistuje kultúrny relativizmus. Nie je to otázka názoru. Ľudské potreby sú ľudské potreby a prístup k nim, teda k čistému vzduchu, k výživnému jedlu a k čistej vode, spolu s pozitívnym, stabilným a nenásilným životným prostredím je nevyhnutný pre naše fyzické a psychické zdravie, pre náš evolučný rozvoj a tým aj pre naše prežitie ako druhu. Zdrojová ekonomika je založená na dostupných prírodných zdrojoch. Nie je možné priviesť príliš veľa ľudí na ostrov alebo vybudovať mesto s 50 000 obyvateľmi bez toho, aby tam boli zabezpečené životné potreby. Ak teda hovorím o rozumnom systémovom prístupe, myslím tým, že najprv treba danú oblasť preskúmať a určiť, aké zdroje dokáže poskytnúť. Neuvažovať len nad architektúrou, len nad dizajnom. Naopak, dizajn musí byť prispôsobený všetkým požiadavkám, ktoré zlepšujú život. Toto si predstavujem pod pojmom integrovaný spôsob myslenia. Jedlo, oblečenie, domov, teplo, láska. Všetky tieto veci sú potrebné a ak niektoré z nich ľuďom odopriete, budú trpieť ich nedostatkom a budú menej schopní fungovať normálne. Ako sme už povedali, zdrojová ekonomika využíva globálny systémový prístup k ťažbe, výrobe a distribúcii a je založená na súbore ekonomických mechanizmov, respektíve stratégií, ktoré garantujú efektívnosť a udržateľnosť v každej oblasti ekonomiky. Ak teda rozmýšľame touto cestou logického dizajnu, aký je náš ďalší krok? Akú podobu to všetko bude mať? Mestá. Vynález mesta bol rozhodujúcou črtou vzniku modernej civilizácie. Jeho úlohou je umožniť efektívny prístup k životným potrebám a tiež zvýšená spoločenská podpora v rámci komunity. Ako by sme navrhli optimálne mesto? Aký tvar by malo mať? Štvorec? Lichobežník? Keďže sa budeme v meste veľa pohybovať, mali by sme čo najviac krátiť vzdialenosť medzi jeho stredom a okrajmi. Teda kruh. A čo by v tom meste malo byť? Potrebujeme samozrejme obytnú zónu, výrobnú zónu, zónu na výrobu elektriny a na pestovanie plodín. Sme však tiež kultúrne bytosti, preto treba zabezpečiť kultúru, prírodu, rekreáciu a vzdelávanie. Pridajme teda aj pekný otvorený park, miesto na konanie rôznych kultúrnych a spoločenských podujatí, vzdelávacie a výskumné zariadenia. Keďže sme si vybrali tvar kruhu, zdá sa byť logické, aby mali tieto zóny tvar pásov, ktorých šírka sa odvíja od toho, nakoľko je to pre daný účel potrebné. A všetky budú ľahko dostupné. Prejdime teraz k detailom. Najprv musíme zvážiť základnú infraštruktúru, teda vnútornú organizáciu mesta. To zahŕňa vodu, tovary, odpad a rozvod energie. Dnešný koncept vodných a odpadových systémov vedených pod povrchom mesta by sme rozšírili na recykláciu odpadu a prepravu tovarov. Už žiadny smetiari ani poštári. Všetko by bolo od začiatku zabudované. Mohli by sme dokonca používať automatizované vzduchové potrubia a podobné technológie. To isté platí pre dopravu. Musí byť integrovaná a navrhnutá strategicky, aby zredukovala či dokonca odstránila potrebu znečisťujúcich automobilov. Využívali by sme električky, dopravníky, transportéry a vlaky maglev, ktoré by nás prepravili kamkoľvek v meste, dokonca aj nahor alebo nadol, a zabezpečili by tiež prepravu medzi mestami. A samozrejme, ak by sme predsa len potrebovali automobil, bolo by tu automatizované auto bezpečne a efektívne navádzané satelitom. Táto technológia existuje
existuje na svete už dnes. Pri nehodách na cestách zahynie ročne 1,2 milióna ľudí a 50 miliónov sa zraní. To je absurdné a vôbec by sa to nemuselo diať. Poľnohospodárstvo. Uplatnením nepremyslených, lacných poľnohospodárskych metód využívajúcich pesticídy, nadmerné hnojenie a ďalšie spôsoby sa nám podarilo zničiť množstvo ornej pôdy na tejto planéte. Nehovoriac o tom, že svoje organizmy kontaminujeme jedmi. Priemyselné a poľnohospodárske chemikálie sa dnes vyskytujú prakticky v každom človeku, vrátane novorodencov. Našťastie existuje aj alternatíva. Pestovanie plodín bez použitia pôdy pomocou hydropónie a aeropónie, ktoré znižujú potrebu hnojiva a vody až o 75% oproti našim súčasným metódám. Organické potraviny môžeme masovo vyrábať v uzavretých vertikálnych farmách, napríklad v 50-poschodových budovách s rozlohou asi 4000 m štvorcových. V podstate by sme tým odstránili potrebu používania pesticídov a uhľovodíkov v poľnohospodárstve. Toto je budúcnosť priemyselnej výroby potravín. Efektívne, čisto a v dostatočnom množstve. Tieto pokročilé systémy budú súčasťou poľnohospodárskej zóny, kde sa bude vyrábať všetko jedlo pre obyvateľov mesta. Nebudeme teda musieť nič dovážať zvonku, čím sa ušetrí čas, odpad a energia. A keď už sme pri energii. Energetický pás bude využívať systémový prístup na získavanie elektriny z obnoviteľných zdrojov, hlavne veternej, slnečnej, geotermálnej a tepelnej energie a v blízkosti oceánov aj prílivovej a vlnovej. Aby sa predišlo problémom a zabezpečila sa tak pravidelná dodávka energie, tieto generátory by fungovali v integrovanom systéme. V prípade potreby by sa poháňali navzájom a ukladali by množstva energie do obrovských batérií v podzemí, aby nič nevyšlo na vnívoč. A nie len, že je energeticky sebestačné každé mesto. Ešte aj jednotlivé budovy v ňom si budú same vyrábať energiu prostredníctvom fotovoltaických farieb, tlakových generátorov, bimetalických termoefektov a ďalších známych, ale zatiaľ nevyužívaných technológií. Samozrejme, vynára sa ďalšia otázka. Ako sa vôbec vytvorí táto technológia a všetky produkty? Dostávame sa teda k výrobe. Priemyselný pás bude okrem nemocníc a podobných zariadení aj centrom továrenskej výroby. Jednotlivé súčasti tohto pásu budú získavať suroviny používaním spomínaného globálneho systému spravovania zdrojov, pričom dopyt po tovare by pochádzal priamo od obyvateľov mesta. Čo sa týka mechanizmov výroby, musíme vziať do úvahy nový, veľký fenomén, ktorý vznikol pomerne nedávno a má potenciál priniesť obrovskú zmenu. Nazýva sa mechanizácia alebo automatizácia práce. Ak sa rozliadnete okolo seba, zistíte, že takmer všetko, čo dnes používame, sa vyrába automatizovaným spôsobom. Vaše topánky, oblečenie, domáce spotrebiče, autá, všetko produkujú stroje. They are all built by machines in an automatic way. Môže niekto tvrdiť, že spoločnosť sa týmto významným technologickým pokrokom vôbec nezmenila? Jasné, že nie. Tieto pokroky doslova diktujú nové podmienky, nové potreby a mnohé iné veci sa stávajú vďaka ním zastarané. Náš rozvoj napreduje veľkou rýchlosťou a využívanie techniky sa zvyšuje exponenciálnym radom. Automatizácia bude teda definitívne pokračovať. Prirodzený vývoj techniky jednoducho nemožno zastaviť. Automatizácia práce prostredníctvom technológií bola odjakživa základom veľkých spoločenských zmien. Od agrárnej revolúcie a vynálezu pluhu, cez priemyselnú revolúciu a zavedenie strojov, až po informačný vek, v ktorom dnes žijeme vďaka vynájdeniu pokročilej elektroniky a počítačov. A čo sa týka dnešných vyspelých metód výroby, mechanizácia sa vyvíja už sama. Ustupuje od tradičnej metódy skladania komponentov do jedného celku. Do popredia sa dostáva metóda vytvorenia celého produktu v jedinom procese. Ako väčšinu vedcov aj mňa fascinuje biológia, pretože je v nej plno príkladov pozoruhodného inžinierstva. Biológia je veda skúmajúca veci, ktoré kopírujú sami seba. To je najlepšia definícia života, akú máme. A ako inžiniera ma vždy zaujímala myšlienka strojov, ktoré by dokázali kopírovať samé seba. Reprep je trojrozmerná tlačiareň.
Je to tlačiareň, ktorú zapojíte do svojho počítača a namiesto dvojrozmerných schém vytlačených na papieri vám vytlačí fyzický, trojrozmerný objekt. Nie je to žiadna prevratná novinka. 3D tlačiarne sú tu už okolo 30 rokov. Na systéme RepRep je skvelé to, že dokáže vyrobiť väčšinu svojich častí. Ak máte jeden takýto stroj, môžete pomocou neho pre kamaráta vyrobiť ďalší. Tiež si môžete týmto spôsobom vyrobiť kopec užitočných vecí. Počnúť s jednoduchými potrebami pre domácnosť až po vytlačenie celého automobilu jedným ťahom. Pokročilé 3D tlačenie má dnes potenciál pretransformovať v podstate každú oblasť produkcie. Vrátane stavby domov. Obrysová výroba je výrobná technológia, tzv. 3D tlač, ktorá z počítačového modelu priamo vytvára trojrozmerné objekty. Využitím tejto technológie bude možné vyrobiť dom s plochou asi 180 metrov štvorcových iba pomocou jedného stroja, a to za jeden deň. Dôvod, prečo sa ľudia o automatizovanú výrobu zaujímajú, je ten, že táto technológia prináša množstvo výhod. Napríklad, stavebná činnosť je veľmi pracná záležitosť. Aj keď dáva určitej časti spoločnosti prácu, prináša tiež veľa problémov a komplikácií. Stavebné práce sú najnebezpečnejším zamestnaním vôbec. Sú nebezpečnejšie ako baníctvo alebo poľnohospodárstvo. Vzniká pri nich najväčší počet smrteľných úrazov. It is worse than mining and agriculture. It has got the highest level of fatality almost in every country. Ďalším problémom je odpad. Stavba priemerného domu v USA vyprodukuje 3 až 7 tón odpadu. Nejde teda o zanedbateľný problém, keď vezmeme do úvahy, že okolo 40% všetkých materiálov na svete sa používa práve pri stavebnej činnosti. Je to obrovské mrhanie energie a zdrojmi, nehovoriac o poškodzovaní životného prostredia. Stavanie domov pomocou kladív, klincov a dreva je pri dnešnom stave technológií skutočne absurdné. Nové spôsoby výroby postupne nahradia ľudskú pracovnú silu, aspoň čo sa týka stavieb a výroby v USA. Nedávno publikoval ekonóm David Autor z Univerzity MIT štúdiu, ktorá tvrdí, že naša stredná trieda je prekonaná a nahradzuje ju automatizácia. It's obsolete and being replaced by automation. Mechanizácia je produktívnejšia, efektívnejšia a dlhodobo lepšie fungujúca ako ľudská práca. A týka sa to v podstate každého sektora v dnešnej ekonomike. Stroje nepotrebujú dovolenku, prestávky, poistenie, dôchodky a môžu pracovať 24 hodín denne, každý deň. Výstupný potenciál a presnosť sú v porovnaní s ľudskou prácou bezkonkurenčné. Zrátané a počiarknuté. Monotónna ľudská práca je v dnešnom svete zastaraná a nepraktická a miera nezamestnanosti, ktorú vidíme okolo seba, je v zásade výsledkom vývoja efektivity v oblasti techniky. Trhoví ekonómovia celé roky ignorovali rastúci trend, ktorý by sme mohli nazvať technologická nezamestnanosť. Vždy sa totiž našli nové odvetvia, ktoré prijímali nezamestnaných z ostatných odvetví. Dnes je však jediným takým sektorom sektor služieb, ktorý v súčasnosti zamestnáva viac ako 80% Američanov. Väčšina vyspelých krajín má tento pomer veľmi podobný. A ani toto odvetvie sa nemôže ubrániť postupnému zavádzaniu automatizácie, automatizovaných reštaurácií či dokonca automatizovaných obchodov. Ekonómovia konečne uznávajú to, čo popierali počas mnohých rokov. Nie len, že technologická nezamestnanosť prehlbuje súčasnú krízu na pracovnom trhu, ktorú vidíme po celom svete v dôsledku globálneho hospodárskeho útlmu, ale čím viac sa prehlbuje recesia, tým rýchlejšie sa mechanizuje priemysel. Paradox, ktorý si neuvedomujeme, je v tom, že čím rýchlejšie sa mechanizuje výroba, aby sa ušetrili peniaze, tým viac ľudí musia prepustiť a o to viac sa zmenšuje kúpna sila verejnosti. To znamená, že zatiaľ, čo spoločnosť môže produkovať všetko lacnejšie, stále menej a menej ľudí bude mať peniaze na nákup tovarov, bez ohľadu na to, aké lacné budú. Pointa je v tom, že hra s názvom Práca za príjem sa pomaly chýli ku koncu. Ak sa na chvíľku zamyslíte nad tým, aké zamestnania dnes existujú a ktoré z nich by dokázala nahradiť automatizácia, zistíte, že 75% celosvetovej pracovnej sily by mohla nahradiť mechanizácia prakticky okamžite.
A to je dôvod, prečo v zdrojovej ekonomike neexistuje žiadny monetárno-trhový systém. Rovnako ako žiadne peniaze. Zdrojová ekonomika vychádza z efektívnosti mechanizácie a prijímajú kvôli tomu, čo ponúka. Nebojuje proti nej ako mnohí z nás v dnešnej dobe. Prečo? Pretože je to nezodpovedné vzhľadom k záujmu o efektivitu a udržateľnosť. A to nás privádza naspäť k nášmu mestskému systému. V strede mesta je centrálna budova, v ktorej sa nachádzajú vzdelávacie zariadenia a dopravný uzol a tiež centrála, ktorá prevádzkuje všetky automatické činnosti v meste. Mesto je v skutočnosti jeden veľký automatizovaný systém. Vo všetkých technických pásoch má senzory na monitorovanie funkčnosti procesov, zhromažďovanie energie, produkcia, distribúcia a podobne. Budú potrební aj ľudia, ktorí budú dohliadať na procesy v prípade poruchy? S najväčšou pravdepodobnosťou áno, ale počet dohliadajúcich sa bude časom s pribúdajúcimi vylepšeniami stále zmenšovať. Podľa odhadov budú na vykonávanie tejto práce potrebné len asi 3% obyvateľstva. Celý čas sa bavíme o ekonomickom systéme, ktorý je od základov navrhnutý tak, aby sa o nás staral a zabezpečoval našu prosperitu bez toho, aby sme museli znášať dennodennú súkromnú diktatúru, najčastejšie v zamestnaní, ktoré je buď technicky nepotrebné, alebo spoločensky zbytočné. Zápasiť s dlhmi, ktoré v podstate neexistujú, len aby sme nejako prežili. Môžem vás uistiť, že ľudia sa budú ochotne podieľať na udržiavaní a vylepšovaní takej spoločnosti, ktorá im zabezpečuje prosperitu a blaho. Vždy, keď je reč o motivácii, prichádza bežný predsudok, že ak neexistuje vonkajší nátlak, aby človek pracoval kvôli prežitiu, ľudia budú len posedávať, nič nerobiť a zmenia sa na tučných lenivcov. To je nezmysel. Systém práce, ktorý máme dnes, je vlastne generátorom lenivosti, nie jej potláčateľom. Spomeňte si na obdobie, keď ste boli ešte dieťaťom. Plný života, zaujatý novými vecami, ktoré ste chceli pochopiť, so záujmom tvoriť a objavovať. Ale ako čas plynul, systém vás tlačil, aby ste si našli spôsob zarábania peňazí. A od škôlky až po štúdium na univerzite z vás robia osobu, ktorá ako škrečok v obežnom kolese slúži systému, v ktorom všetok med zlíže najbohatšie 1% obyvateľstva. Vedecké štúdie ukázali, že keď ide o jedinečnosť a kreativitu, ľudí v skutočnosti nemotivuje finančná odmena. Ich odmenou je samotné tvorenie. Peniaze podľa všetkého slúžia ako motivácia len pri opakujúcich sa monotónnych činnostiach. Rola, ktorú, ako sme ukázali, môžu často vykonávať stroje. Keď ale ide o inováciu a skutočné využitie ľudskej mysle, finančná motivácia sa ukazuje byť prekážkou, lebo blokuje a obmedzuje kreatívne myslenie. Toto vysvetľuje, prečo Nikola Tesla, bratia Wrightovci a iní vynálezcovia, ktorí výrazne prispeli do nášho terajšieho sveta, nepotrebovali na tvorenie žiadnu finančnú motiváciu. Peniaze sú vlastne falošná motivácia a spôsobujú stokrát viac škody ako úžitku. Dobré ráno, žiaci, utíšte sa. Teraz sa poprechádzam po triede a každého sa spýtam, čím by chcel byť, keď vyrastie. Kto chce byť prvý? Čo tak ty, Sára? Keď vyrastiem, chcem pracovať v McDonalde ako moja mama. Aha, rodinná tradícia, že? A čo ty, Linda? Keď vyrastiem, budem prostitútkou v uliciach New Yorku. Fíha, krásavica, čo? Veľmi ambiciózne. A čo ty, Tommy? Keď ja vyrastiem, budem bohatý elitársky podnikateľ, ktorý pracuje na Wall Street a zarába na kolapse zahraničných ekonomík. Podnikavé. A je úžasné vidieť, že máš záujem o rôzne kultúry. Ako už bolo povedané, zdrojová ekonomika používa vedeckú metódu v záujme spoločnosti. A toto nie je obmedzené len na technickú výkonnosť. Berie tiež do úvahy celkové ľudské a spoločenské blaho. Na čo nám je spoločenský systém, keď nepodnecuje šťastie a mierumilovné spolunažívanie? Je dôležité uvedomiť si, že odstránenie monetárneho systému a naplnenie základných životných potrieb by okamžite spôsobilo zníženie celosvetového počtu zločinov približne o 95%, pretože by nebolo čo kradnúť, spreneverovať, podvádzať a podobne.
95% všetkých dnešných väzňov je vo väzení za zločiny spojené s peniazmi a drogami, pričom užívanie drog je choroba, nie zločin. A čo s tými zvyšnými 5% väzňov? Tými skutočne násilnými. Tými, ktorí sa mnohým zdajú byť násilní, lebo sami chcú byť násilní. Sú to naozaj zlí ľudia? Myslím si, že je zbytočné vynášať morálne súdy o násilných činoch iných ľudí, pretože nám to ani v najmenšom nepomôže pochopiť príčiny, ani to nezamedzí ďalším prípadom takéhoto správania. Ľudia sa ma občas pýtajú, či verím v odpustenie zločincom. Ja na to odpovedám, nie, neverím v odpustenie, rovnako ako neverím v zatratenie. Až keď sa naša spoločnosť bude vedieť na násilie pozerať ako na zdravotný problém, ako na otázku prevencie a nie ako na morálne zlo, až keď zmeníme svoje vlastné postoje, úsudky a hodnoty, až potom sa nám podarí znížiť mieru násilia namiesto toho, aby sme ju zvyšovali, ako to robíme teraz. In reducing the level of violence rather than stimulating it, which is what we do now. Čím viac spravodlivosti hľadáme, tým viac trpíme, lebo žiadna spravodlivosť neexistuje. Existuje len to, čo je. To je všetko. Inými slovami, ak človek vyrastá v podmienkach, ktoré z neho urobia rasistického fanatika, ak ho k tomu vedie jeho prostredie, prečo za to viníme toho človeka? Je obeťou svojej subkultúry. Títo ľudia potrebujú pomoc. Potrebujeme predovšetkým zmeniť prostredie, ktoré produkuje deviantné správanie. To je skutočný problém a väznice ho nevyriešia. Preto sú koncepty ako sudcovia, právnici alebo sloboda voľby nebezpečné. Podsúvajú nám totiž mylnú predstavu, že ten a ten človek je zlý alebo že ten človek je sériový vrah. Sériovým vrahom sa stane človek podobne, ako sa vojaci stávajú sériovými vrahmi so samopalom. Stanú sa z nich stroje na zabíjanie, ale nikto sa na nich nedívá ako na zabijakov a nájomných vrahov, lebo to je prirodzené. A tak viníme jednotlivcov. Vravíme, tento chlapík bol nacista, mučil Židov. Nie, on bol vycvičený k tomu, aby mučil Židov. Často počúvame, že ľudia robia svoje vlastné rozhodnutia a že sú pri rozhodovaní slobodní. Sloboda v rozhodovaní však znamená, že nie sme ničím ovplyvnení a toto ja nedokážem pochopiť. Všetky rozhodnutia, ktoré robíme, predsa ovplyvňuje kultúra, v ktorej žijeme, naši rodičia a hodnoty, ktoré uznávame. Keďže sme ovplyvňovaní, nedokážeme robiť slobodné rozhodnutia. Ktorá krajina je najlepšia na svete? Správna odpoveď znie. Nebol som vo všetkých krajinách sveta a neviem o iných kultúrach dosť na to, aby som mohol túto otázku zodpovedať. Nepoznám nikoho, kto by mi dal takúto odpoveď. Namiesto toho hovoria staré dobré USA, najlepšia krajina na svete. A nikto to neskúma. Bol si v Indii? Nie. Bol si v Anglicku? Nie. Bol si vo Francúzsku? Nie. Ako si potom dospel k tomuto záveru? Nevedia, čo na to povedať, tak sa na vás začnú hnevať. Povedia, do frasa, kto si myslí, že si, aby si mi hovoril, čo si mám myslieť. Nesmieme však zabudnúť, že máme dočinenia s ľuďmi, ktorí nie sú zodpovední za svoje odpovede. Sú obeťami kultúry a to znamená, že boli ovplyvnení svojou kultúrou. Keď sa bavíme o zdrojovej ekonomike, často sa stretávame s kritikou ohľadom efektívnosti... Hej! Počkať! Áno? Viem, o čo tu ide. Toto je marxizmus, chlapče. Stalin zabil pre takéto myšlienky 800 miliárd ľudí. A ty to chceš zaviesť znovu? Môj otec zomrel v gulagu! Moment. Komunista! Fašista! V poriadku, všetci sa potom ťa tu vypadne. Komunista! A ako iracionalita publika dosahovala maximum, prednášajúci celý zmetený a zaskočený utrpel smrteľný infarkt. A takto skončil film zdanlivo komunistickej propagandy. Thank you.
Rozprával som sa o tomto s ľuďmi z rôznych mimovládok, organizácií ako je Rímsky klub a podobne. Prvé, čo povedia, marxista. Čože? Marxista? A to máte odkiaľ? Majú túto jednu mantru, ktorej sa držia, a je to ich svätý grál. A môžu ho použiť na všetko. Ľudia sa ma pýtajú, či som socialista, komunista alebo kapitalista. Ja hovorím, že ani jedno. Prečo si myslíte, že toto sú jediné možnosti? Všetky tieto politické konštrukty vytvorili autori, ktorí predpokladali, že žijeme na planéte s neobmedzeným množstvom zdrojov. Žiaden z týchto konceptov neuvažuje ani len okrajovo o tom, že niečoho môže byť nedostatok. Som presvedčený, že komunizmus, socializmus, slobodný trh a fašizmus sú súčasťou vývoja spoločnosti. Nemôžeme spraviť obrovský krok z jednej kultúry do druhej. Existujú isté medzisystémy. Pred každým novým spoločenským zriadením si musíme najskôr uvedomiť svoje základné životné potreby. Teda vzduch, ktorý dýchame, vodu, ktorú pijeme, bezpečie, ktoré máme, vzdelanie, ku ktorému máme prístup. Je to všetko to, čo zdieľame a používame, a bez čoho sa život v žiadnej kultúre nezaobíde. Musíme sa preto zamerať na základné životné potreby, a tie nie sú určené žiadnym izmom. Určuje ich analýza životných hodnôt. No longer any ism. It's life value analysis. Je historicky dokázané, že dominantná intelektuálna kultúra akejkoľvek spoločnosti odráža záujmy dominantnej skupiny danej spoločnosti. V otrokárskej spoločnosti budú myšlienky o ľuďoch a ľudských právach odrážať potreby majiteľov otrokov. V spoločnosti, ktorá je založená na tom, že určitá skupina profituje zo života a práce miliónov iných ľudí, bude dominantná intelektuálna kultúra odzrkadľovať potreby tejto vládnúcej skupiny. Takže ak sa na to pozrieme s nadhľadom, uvidíme, že myšlienky rozšírené v psychológii, sociológii, histórii, politickej ekonómii a politickej vede vo svojom jadre odrážajú záujmy elity. A akademici, ktorí na to upozorňujú, sú spravidla odsunutí na vedľajšiu koľaj a sú označení nálepkou radikálni. And the academics who question that too much tend to get shunted to the side or to be seen as sort of radicals. Dominantné hodnoty v akejkoľvek kultúre zvyčajne podporujú a zachovávajú to, čo sa v danej kultúre odmenuje. A v spoločnosti, kde sa úspech a spoločenský status posudzuje podľa množstva majetku a nie podľa prínosu do spoločnosti, je ľahké pochopiť, prečo je náš dnešný svet v takom stave, v akom je. Máme dočinenia s poruchou rebríčka hodnôt. Náš systém je kompletne zbavený ľudskosti. Priorita osobného a spoločenského zdravia sa stala druhoradou. Prevládli škodlivé tendencie a honba za umelým bohatstvom a nekonečným rastom. A podobne ako vírus, táto choroba preniká do všetkých aspektov vlády, médií, zábavy a dokonca aj do akademického sveta. Tento systém má navyše v sebe zabudované mechanizmy na svoju ochranu pred čímkoľvek, čo by ho mohlo napadnúť. Prívrženci monetárno-trhového náboženstva, títo samozvaní strážcovia súčasného stavu vecí sa neustále vyhýbajú akejkoľvek myšlienke, ktorá by mohla narušiť ich vieru. Najbežnejšou formou tejto viery sú duality typu buď alebo. Ak nie ste pravičiar, musíte byť lavičiar. Ak nie ste kresťan, ste asi satanista. Ak si myslíte, že spoločnosť by mohla fungovať oveľa lepšie, trebárs tým spôsobom, že by sa postarala o každého, tak ste potom utopista. A najzákernejšie buď alebo znie. Ak nie ste za systém slobodného trhu, tak ste proti slobode samotnej. Ja verím v slobodu. Vždy, keď počujeme slovo sloboda alebo zásah štátu do ekonomiky, nech to znie kdekoľvek, v preklade to znamená obmedzovanie veľkých finančníkov v nadobúdaní maximálnych ziskov. Je to vždy o tomto. Vravia, potrebujeme viac produktov pre ľudí, oslobodenie od tyranie a podobne. Vždy, keď toto počujete, môžete si to vnútorne preložiť, aby ste zistili, o čo v skutočnosti ide. Myslím, že tento preklad bude sedieť v každom jednom prípade, keď tieto frázy zaznejú. V určitom zmysle to môžeme nazvať syntax. Vládnúca syntax poznatkov a hodnôt. Ľudia si to ani neuvedomujú, často povedia, ale ja som to takto vôbec nemyslel. No faktom je, že to tak myslel. Je to podobné, ako keď pri rozprávaní používate gramatiku. Sú to pravidlá, ktoré dodržiavate bez toho, aby ste si ich uvedomovali. To, čo tu máme dnes, by sa dalo nazvať
syntaxou prevládajúcich hodnôt. Vždy, keď začujete slová ako zásah štátu, nedostatok slobody, sloboda pokrok alebo rozvoj, môžete ich dekódovať a prísť na to, o čo im vlastne ide. Keď sa niekde objaví slovo sloboda, býva často v jednej vete spolu so slovom demokracia. Je neuveriteľné, koľko ľudí dnes stále verí, že majú významný vplyv na to, čo robí ich vláda. Zabúdajú však na samotný charakter systému, že všetko v ňom je na predaj. Jediný hlas, ktorý sa počíta, je hlas peňazí. A je úplne jedno, ako silno kričia aktivisti o etike a zodpovednosti. V trhovom hospodárstve je na predaj každý politik, každý zákon a teda aj každá vláda. Vidíme, ako sa bankám poskytne 20 biliónov dolárov, čo sa začalo v roku 2007, pričom za takú sumu by sa dala prebudovať globálna energetická infraštruktúra na plne obnoviteľné zdroje. Namiesto toho však peniaze poputovali inštitúciám, ktoré nerobia vôbec nič, čo by pomáhalo spoločnosti. Inštitúciám, ktoré by sme mohli zrušiť hneď zajtra a nič by sa nestalo. A napriek tomu stále pretrváva slepá viera, že politika a politici sú tu pre verejné dobro. Politika je biznis, taký istý ako každý iný v trhovom hospodárstve. Politici sa predovšetkým starajú o svoje vlastné záujmy. I don't really honestly deep down believe in political action. I think the system contracts and expands as it wants to. It accommodates these changes. I think the civil rights movement was an accommodation on the part of those who own the country. I think they see where their self-interest lies. They see a certain amount of freedom seems good, an illusion of liberty. Give these people a voting day every year so that they'll have the illusion of meaningless choice. Meaningless choice that we go like slaves and say, "Yo, I voted." The limits of debate in this country are established before the debate even begins, and everyone else is marginalized. They're made to seem either to be communists or some sort of disloyal person. A kook, there's a word, and now it's conspiracy. See, they've made that. Something that should not be even entertained for a minute, that powerful people might get together and have a plan. Doesn't happen. You're a kook. You're a conspiracy buff. Zo všetkých týchto obranných mechanizmov súčasného systému sa dva opakujú znovu a znovu. Prvým je presvedčenie, že za materiálny rozvoj, ktorý vidíme na našej planéte, vďačíme tomuto systému. Nevďačíme. Existujú dve kľúčové príčiny, ktoré vytvorili a zvyšovali tzv. Bohatstvo a populačný rast, ktorý dnes vidíme. Poprvé, exponenciálne zlepšenie výrobných technológií, teda vedecká vynaliezavosť. Podruhé, objav bohatého zdroja uhľovodíkovej energie, ktorá je momentálne základom pre celý socioekonomický systém. Systém slobodného trhu, kapitalistický monetárny systém trhu, akokoľvek ho nazveme, pravdou je, že sa akurát tak zviezol na vlne týchto výdobytkov, dodal chybný motivačný systém a chaotickú, nespravodlivú metódu zužitkovania a rozdelenia produktov týchto dvoch výdobytkov. Druhou obrannou metódou sú útočné sociálne predsudky, ktoré sú výsledkom dlhých rokov propagandy. Tá sa pozerá na akýkoľvek iný spoločenský systém ako na cestu k tzv. Tyranii. Spomína rôzne mená ako Stalin, Mao či Hitler a vymenúva, koľko ľudských obetí mali na svedomí. Nuž, nech boli títo muži akokoľvek despotickí. Keď si vezmeme, koľko ľudí zomiera pri systematických dennodenných masových vraždách, nič v histórii sa ani zďaleka nedá porovnať s tým, čo tu máme dnes. Hladomory, pri najmenšom tie v minulom storočí, neboli spôsobené nedostatkom potravy. Mala ich na svedomí všeobecná chudoba. Ekonomické zdroje boli rozdeľované tak nerovnomerne, že chudobní ľudia skrátka nemali peniaze, aby si kúpili jedlo, ktoré by im ale bolo dostupné, ak by si ho mohli dovoliť zaplatiť. To je príklad tzv. Štrukturálneho násilia. Iný príklad. V Afrike a v iných oblastiach zomierajú desiatky miliónov ľudí na AIDS. Prečo vlastne zomierajú? Nie preto, že nevieme, ako AIDS liečiť. Milióny ľudí z AIDS v bohatých krajinách žijú pozoruhodne dobre, pretože majú lieky, ktoré túto chorobu liečia. Afričania, ktorí zomierajú na AIDS, nezomierajú kvôli vírusu HIV. Zomierajú preto, lebo nemajú peniaze, za ktoré by si mohli lieky kúpiť. Uvedomoval si to aj Gandhi. Raz povedal, najsmrteľnejšou formou násilia je chudoba.
A to je úplná pravda. Chudoba zabíja ďaleko viac ľudí, ako všetky vojny v dejinách. Viac ako všetky vraždy v dejinách a viac ako všetky samovraždy v dejinách. Nie len, že štrukturálne násilie zabíja viac ľudí ako všetko násilné správanie dokopy. Štrukturálne násilie je tiež hlavnou príčinou násilného správania. Structural violence is also the main cause of behavioral violence. Ropa je základom ľudskej civilizácie na celom svete. V každej kalórii, ktorú v našom industrializovanom svete skonzumujeme, je 10 kalórií uhľovodíkovej energie, teda ropy a zemného plynu. Priemyselné hnojivá sú vyrobené zo zemného plynu, pesticídy zase z ropy. Ropou poháňané stroje sadia, orú, zavlažujú, žnú a dopravujú a balia. Jedlo sa balí do plastov a všetky plasty sú z ropy. V každej pneumatike je minimálne 26 litrov ropy. Ropa je všade prítomná. A je to len vďaka rope, že tu dnes máme takmer 7 miliard ľudí, ktorí momentálne žijú na tejto planéte. Objavením tejto lacnej a ľahko využiteľnej energie, ktorá sa mimochodom vyrovná miliardám otrokov, pracujúcim od rána do večera, sa svet za posledné storočie radikálne zmenil. Populácia narastla 10-násobne. A do roku 2050 budú ropné ložiská schopné zásobovať menej než polovicu dnešnej populácie pri jej aktuálnom spôsobe života. Potreba zmeny spôsobu nášho života je obrovská. To live differently is just enormous. Svet dnes spotrebuje 6 barelov ropy za rovnaký čas, ako vyťaží 1 barel. Pred 5 rokmi to boli len 4 barely na 1 vyťažený. Na budúci rok spotrebujeme 8 barelov. To, čo ma znepokojuje, je nedostatok akejkoľvek reálnej snahy vlád po celom svete a tiež priemyselných lídrov niečo zmeniť. Máme tu síce sem tam pokusy o využívanie trebárs, vetra alebo energie z morských vln. Sú tu aj pokusy zvýšiť efektivitu našich automobilov, ale nič nenasvedčuje tomu, že by sa v tomto smere blížila nejaká revolúcia. Sú to všetko len drobnosti. Myslím, že toto je poriadne desivé. These are all pretty minor. And that I think is pretty frightening. Vlády, ktoré sú vedené ekonómami, ktorí si neuvedomujú to, o čom tu hovoríme, sa pokúšajú stimulovať spotrebu, aby obnovili prosperitu z minulosti. Dúfajú, že môžu skriesiť minulosť. Tlačia stále viac a viac peňazí bez akéhokoľvek krytia. Ak aj príde k zlepšeniu a oživeniu ekonomiky a vráti sa späť slávny rast, bude to len nakrátko, rádovo na zo pár mesiacov, ani nie rokov. A potom systém narazí na bariéru fyzických zásob. Príde ďalší cenový šok a ešte väčšia recesia. Myslím, že nás čaká séria začarovaných kruhov. Takže najprv ekonomický rast, cenový vrchol, potom všetko spadne dolu. To je to, čo máme dnes. Potom to začne opäť stúpať, ale my už nemáme schopnosť získavať lacnú energiu. Sme na vrchole ropného zlomu. Produkcia bude už len klesať. A žiadnym spôsobom nedostaneme ropu zo zeme rýchlejšie ako doteraz, čo znamená, že sa veci zastavia a cena ropy spadne. To sa stalo na začiatku roku 2009, ale potom prišlo oživenie. Cena ropy sa opäť začala vracať na pôvodné úrovne. Nedávno bola okolo $80 za barel. A vidíme, že dokonca aj pri tejto relatívne dobrej cene majú ľudia kvôli finančnému a ekonomickému kolapsu problém si túto cenu dovoliť. Svetová produkcia ropy je momentálne okolo 86 miliónov barelov za deň. V priebehu nadchádzajúcich 10 rokov bude treba niečím nahradiť zhruba 14 miliónov barelov ropy denne. A nemáme po ruke nič, čo by pokrylo, čo len 1% z takéhoto dopytu po energii. Ak niečo dostatočne rýchlo neurobíme, čaká nás obrovský nedostatok energií. Myslím, že bolo veľkou chybou, že už pred 10 rokmi sa nepochopila potreba spoločného úsilia, potrebného na vybudovanie dlhodobo udržateľných foriem energie. Považujem to za niečo, na čo sa deti našich detí budú pozerať s nemým úžasom, štýlom. Vedeli ste, že ropa je obmedzená surovina. Ako ste mohli pre Boha vybudovať ekonomiku na niečom, čo sa jedného dňa jednoducho minie? How could you possibly have built your economy around something which was going to disappear? Prvýkrát v ľudskej histórii čelí ľudská rasa vyčerpaniu základnej suroviny, ktorá je kľúčová pre náš momentálny systém prežitia. A vtip celej veci je v tom, že aj napriek tomu, že ropa dochádza, ekonomický systém bude bezhlavo a slepo tlačiť a presadzovať zhubný model neustáleho rastu.
Aby ľudia mohli kupovať autá so spalovacími motormi, aby vytvárali HDP a pracovné miesta, čím úpadok len zintenzívnia. Existujú riešenia, ktoré by nahradili našu uhľovodíkovú ekonomiku? Samozrejme, že áno. Ale k uskutočneniu týchto zmien nedôjde prostredníctvom mechanizmov a protokolov trhového systému, keďže dnes nie je možné presadiť akékoľvek riešenie inak, než cez mechanizmus zisku. Ľudia neinvestujú do obnoviteľných zdrojov energie, pretože sa na tom nedá zarobiť, či už z krátkodobého alebo dlhodobého hľadiska. Zrealizovať niečo také sa dá iba za cenu veľkých finančných strát. A keďže vo svete peňazí neexistuje pre takýto krok žiadna finančná motivácia, nič sa v tomto smere neurobí. A koniec koncov, ropný zlom je iba jedným z mnohých vynárajúcich sa následkov ekologicko-sociálneho rozvratu, ktorý dnes naberá na obrátkach. Klesá aj množstvo pitnej vody, samotného jadra našej existencie. Nedostatok vody momentálne pociťuje asi 2,8 miliardy ľudí a tento nedostatok postupuje v takom tempe, že do roku 2030 to budú 4 miliardy. Produkcia potravín. Orná pôda, na ktorej sa pestujú plodiny, z ktorých dnes pochádza 99,7% potravín, sa ničí asi 40-krát rýchlejšie, ako sa stíha obnovovať. Za posledných 40 rokov sa asi 30% ornej pôdy stalo neúrodnou. Nehovoriac o tom, že uhľovodíky sú základom poľnohospodárstva. A s úpadkom tohto odvetvia poklesne aj zásoba potravín. Čo sa týka zdrojov všeobecne, tak pri dnešnej úrovni spotreby budeme v roku 2030 potrebovať dve planéty, aby sme v tomto tempe mohli pokračovať. Sme taktiež svedkom nepretržitého ničenia život podporujúcej biologickej rôznorodosti, vymierania druhov a environmentálnej destabilizácie celej planéty. A spolu so všetkými týmito úpadkami v rôznych oblastiach tu máme takmer exponenciálny rast populácie. Do roku 2030 môže byť na planéte viac ako 8 miliárd ľudí. Iba produkcia energie by sa musela zvýšiť o 44%, aby pokryla takýto dopyt. A keďže peniaze sú jediným iniciátorom konania, myslíte, že si nejaká krajina na svete bude môcť dovoliť masívne zmeny potrebné na revolúciu v poľnohospodárstve, vodohospodárstve, vo výrobe energie a podobne? To všetko v čase, keď globálna pyramída dlhov pomaly, ale isto vrhá celý svet do recesie a nakoniec pohľad zo širšej sociálnej perspektívy. Od roku 1970 do roku 2010 sa miera chudoby na planéte kvôli tomuto systému zdvojnásobila. Vzhľadom na momentálny stav vecí, skutočne si myslíte, že nás čaká niečo iné ako ešte viac chudoby, utrpenia a hladovania? Zbytočne budeme čakať na oživenie, žiadne nepríde. Toto nebude len nejaká dlhá ekonomická kríza, ktorá jedného dňa proste pominie. Myslím, že čoskoro uvidíme okrem ďalších ekonomických kolapsov aj rozsiahle občianske nepokoje, ktoré nastanú vtedy, keď štáty prestanú platiť nezamestnaným podporu, pretože na to už jednoducho nebudú peniaze. Ako náhle sa situácia zhorší do takej miery, že ľudia stratia dôveru vo svojich volených predstaviteľov, začnú požadovať zmenu, ak sa dovtedy navzájom nepozabíjame alebo si nezničíme prostredie. Obávam sa, že sa môžeme dostať do bodu, odkiaľ už nebude cesty späť. A toho sa bojím zo všetkého najviac. Musíme urobiť všetko, čo je v našich silách, aby sme sa tomu vyhli. Nachádzame sa na pokraji obrovskej zmeny v histórii ľudstva. Čelíme dnes najzásadnejšej zmene spôsobu života ľudí za posledné storočie. Medzi ekonomikou a zdrojmi tejto planéty musí existovať vzájomný vzťah, pričom zdrojmi sú samozrejme všetky zvieratá a rastliny, zdravie oceánov a všetko ostatné. Zovretie monetárneho systému nepovolí dovtedy, kým nezabije posledného človeka. Tí hore urobia všetko preto, aby sa udržali pri moci, a to musíme mať vždy na pamäti. Použijú armádu, námorníctvo, klamstvá, čokoľvek, aby si udržali svoje postavenie a moc. Nevzdajú sa len tak, pretože nepoznajú iný systém, ktorý by zachoval ich nadvládu.
straight and stronger course to the corner of your life. Just remember that the goal is for us all to capture all we want. Don't surround yourself with yourself. Move on back to the squares. Send an instant karma to me, and I shall live with love and care for yourself. 'Cause it's time and time with your time, and it's news is captured for the queen to you. I'm on my